moje inboxy boli plné dickpikov. Takže to, čo tí chlapi vedia napísať, že to je ex. Nie, ale keď ho napríklad sem objať, tak začne som ho klinčovať. Proste také veci. Co, co <laughs> čo to tam ďalej v tom trenčine? To nebolo akože agresívne, to sme sa proste hrali. Proste ja tam fakt môžem cecký rič vytrčať hoci kde, ale... Zaskočili <laughs> sme, <ho žaskočili>, sme <laughs> no, Ja som v pohode, ja som v pohode. Nemusíš si že je spoločná. Vy máte sp jednu spoločnú zálibu, nebo víc? Ja neviem, je tá jedna je hlavná, <tým> 90% času. Zoberaj na zvol. Mm -hmm. Pekno babu to ľahšie, ako pre chalana, vieš? <tým vňa> Klesť, treba povedať, je to fenomen u nás. A tým, že nemáš silné sociálne siete, nevieš mi predať lísky, nevieš mi promovať zápas, nie si pre mňa zaujímavý. A my keď budeme propagovať retardov, tak my budeme strašne hlúpa spoločnosť. Myslel Hanka Gelnárova. A tam sa hádzali aj tie hovna na tie tláčoky. Môžete stáť sa nejlepší Slovenkou v histórii tajského boxu. Našiel si niečo klamlivé? No ale... Uh, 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 čo? Uh, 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 nic, nic, ale povedz. <laughs> <laughs> Ahoj přátelé, víte vás do ďalšieho dílu Slzy, krev a podcastu. Dnešními hosty sú nejúspešnejší zápasnice v postojových disciplínach na Slovensku a zakladateľ organizácie PML, zároveň tréner Moniky, Tomáš Tadlánek a Monika Chuchlíková. Vítám vás tady oba dva. Ahoj, ahoj. ahoj. Uh, děkujeme firmě Superherbs, což je výrobce vysoce kvalitní stravy, za to, že nás dlhodobo podporuje, a že nám tady připravil dárky pro naše hosty, si pak odnesete. Uh, a my tady vždycky začínáme od dětství. Uh, Dneska vlastně, když vezmeme tebe jako nejúspěšnější zápasnici, tak co myslíš, že tě nejvíc jako formovalo do toho, aby jsi jako žena pronikla do toho mužského světa a uspěla vlastně v takové jako ryze, řekněme, mužské disciplíně? No, presne to, že ja nemám rada takéto škatulkovanie, že mužské, ženské a toto všetko. A já ja som odjak živa bola proste taký chalan. Mm -hmm. Aj v škole som sa proste hrala s autíčkami skôr ako s babikami, neznačala som babiky. Barbily uh -huh. na mňa potom prišli až neskôr. Začala som robiť karate v 6 rokoch a stále ma to ťahalo k tým bojovým športom. Potom v 16 som prešla na nejaký tajský box a, a paradoxne pri tom tajskom boxe som objavila aj takú tú svoju ženskosť. A keď uh -huh. akože je to taký paradox, ale, ale je to tak, no. A v čem? V čem si objavila tú ženskosť? Jako v pohybech, nebo nejaké ladnosti Ne, neviem ani, ako to opísať, ale proste som si začala uvedomovať taký tie rozdiel medzi tými mužmi a ženami. Aj keď nepovažujem proste, že tajský box je šport pre mužov, je to proste aj pre ženy pre mužov, ale proste sú tam určité rozdiely. A tie som nejakým spôsobom objavila a začala som ich využívať vo svoj prospech. Aha. Tome, když to vezmeš ty, spousta zápasníků to nemá ráda, ženský zápasy a tak, ty to máš vlastně přímo doma. ty to kritizovat nemůžeš. To nemá názor. tak je. No. Jak, jak to máš ty vlastně s ženskými zápasama a obecně s takovou tou ženskou, takovou tou, řekněme, zákeřnější agresí, kterou oni dokážou vníst do toho sportu? To ano, no, ty baby sú úplne zákeřnější ako ty chlapí. On vie, často vidím, že ten chlapek robí nejaký trash talk, tak po zápase sú v pohode. Uh -huh. U tých to až tak není. Keď sa nemajú radi pred zápasom, tak sa väčšinou nemajú radi ani po zápase. Uh -huh. Uh -huh. Monika má také superky. <laughs> <laughs> Takže v tom je Nebila. taký... Ten... <laughs> Takže v tom je taký rozdiel. Ale akože mňa bavia ženské zápasy, lebo sú v niečom iné. Akože tie naozaj kvalitné sú naozaj top. Ja si ich často pozerám a niekedy som taký smutný, keď je nejaký gala večer, kde nie je žiadny ženský zápas lebo pre mňa také spestrenie, tak napríklad, keď máme vždy nejaký ženský zápas, takže ja som to celkom fanúšik. Mm -hmm. Vy teď budete mít na kartě víc žen, jestli sa nepletu. Budete mít dva ženské zápasy? Až tri. Try. Až tři. Jeden MMA plete. zápas a dva Muay Thai zápasy. Uh, je, to, je, to, tvoje rozhodnutí, nebo <laughs> si byl do toho dotlačen domácnosti? Tak je to všetko moje rozhodnutie. <laughs> Ale nie, akože ono to je ako ohľadom okolností, kto sa nám tam hodí, keď robíš živé v nejakom meste a máš tam nejakých svojich zápasníkov, sú tam aj ženy, tak ich tam radi postavíme, ale akože ja sa nebraním tým ženským zápasom. A rozmýšľam, či sme niekedy mali turnej, vlastne, že žena nebojovala. Podľa mňa vždy sme mali. Alebo on ma teraz nenapadá v rýchlosti, takže ja to beriem tak automaticky, že keď je kvalitná zápasnička z toho mesta, z okolia, alebo sa nám tam hodí, tak ju ho tam sem postaviť. Žilinie sme asi nemali. Nepomne, mali, tam bola Verča, Mackéová. Tak nič. Mali sme asi všade. začať sme všade. Mali Takže pravda vždycky vleze tady. Na nás z strany. Když sme zistili dostali k PML, organizácii, ktorú si vlastne, jak, jak organizácia vznikla, jak, jak si dostal ten nápad založiť nieco takového, profesionálny Muay Thai League. Tak reálne ten nápad vznikol v Monikinej hlave, alebo také spoločnej. No, to sa divím. Lebo o, o, o. Ona robila diplomovú či bakalárskú prácu? O... Ja som robila diplomovú prácu na Masarykovej univerzite ohľadom proste, že nejakej organizácii bojových športov, ale proste mu aj taj, tajského boxu, lebo bol tu Octagon, všetko mm -hmm. bolo MMA. A, predtým dávne, že to bol tajský box, a MMA tu nebolo. A zrazu to bol, MMA, a všetci my ste na prvý zostali strašne frustrovaní, že pane Bože, čo sa to stalo. Takže mm -hmm. bolo to super, že tie bojové športy tu dopredu, ale, ale faktom je, že tie ostatné bojové športy začali na tom strašne strácať. A tak ja som to zobrala z takého toho akademického pohľadu a tam až tomu dal nejaký vizuál. Real, realitu. Áno, realitu. Takže <laughs> ty si udelal teoretickú, udelal tú praktickú vlastne časť tej tak. diplomovej Takže on to bol aj také, že ja som 10 rokov robil Mata Eveningy v našom meste, taký lokálny event. A ja som videl, že vlastne veľa mojich známych robí tiež takéto lokálne eventy v Žiline, v Bystrici, alebo neviem, kade, tade. A si hovorím, že dajme tomu nejaký koncept, že máme tu veľa podujatí aj v tom postoji, v tom tieboxe, ale nemá to hlavu a petu. Mm -hmm. Že proste všade máš jeden, dva eventy, v tom meste a nie je nejak prepojené. A hovorím, že keď budú rebríčky, budú nejakí šampióni, tak bude to aj viac ľudí baviť. Lebo nebaviť a sledovať šport, ktorý ma nechápe, že nevieš prečo ide Joško Peťom a takéto veci. Uh -huh. Ale keď máš tabulky a nejaké titulové zápasy, ktoré dávajú zmysel, tak je to moja motivácia aj pre tých zápasníkov v tajskom boxe. Uh -huh. Lebo reálne, možno to bude znieť, znieť tak namyslenie, ale poňa PML ako keby zachránil ten tajský box Česko-Slovensku. Uh -huh. Lebo keď to není je PML, tak taj zápasia občas na nejakom podujatí niekde. Ale tu teraz veľ, veľa ľudí má... Motiváciu, že áno, chcem byť, chcem byť v PML-ke, chcem byť šampiónom, od nás sa teraz vedia dostať na ten Raja Modern do Tajska, takže máš tam nejakú postupnosť, lebo poľa mňa veľa tie boxerov skončilo s tie boxom tomu, že nevideli nejaký vrchol, že kam vlastne sa mám posúvať. Na čo bolo, pojem zápasy do Prahy, buchne zápas a po ňom čo? Čaká na ponuku, kde si dokošiť od niekoho iného. A tu v PML-ke vyhrávaj a dostaneš titul, môžeš obhávať titul a, a tieto veci, takže som sa dal tomu nejaký systém do tajského boxu. A verím, že to pomohlo a vidím, že teraz tí ľudia nechcú až tak končiť na tom tajboxe. Čej iba plánu dobre, horím predtým, fakt ale tajboxer oplán skončil s tajboxom, lebo sa nemali kam posúvať, aké Matuško, Igor Daniš a títo. A lebo v tom EMA vidíš nejakú cestu, idem do OKTAGONu, mm. prejdeme sa k titulu, budem šampión OKTAGONu, potom môžem, môžem ísť do UFC alebo niekde. Súhlasím, ja si myslím, že to je tu záštitou toho UFC a tých veľkých organizácií, ktoré ti pak ako dobre zaplatí, môžeš sa tým živiť. Uh, v tajskom boxu byli akorát maximálně lump, lumpiný, lumpi, že nebo jak se to, jak se to čte. Horme, že Raja, hej, to vědět. Raja, to byl, ok, jo, jo, to byl, jo, je, to, ono je to těžce vyslovitelný, ale myslím, že teďka pomohlo One FC tomu, nemyslíš si? Ano, v One Championship mňa spravilo jakože velkou reklamu té boxu a celkovo, no, určitě. To bylo taky, One FC také UFC Premium a vlastně mm -hmm. pre, nás, <sík> pre, tésky pre tésky box. box, tak. Hej. <sík> <sík> Pardon. <sík> ty máš hey. rovnou. A, ano. Ono to je že teraz robia vlastne eventy v tie piatkové, každý víkend na Lumpiny a to je hlavne tajský box. Tam začnú dvoma zápasmi v MMA a vy, vy to kde sa v tej boxe. Aj keď podľa mňa to tej box nie je, uh -huh. lebo je to v malých rukaviciach a to je, pre mňa to je MMA striking. A volajú to Mai Tai, či je zase dobré pre Mai Tai, alebo to reklama pre Mai Tai všeobecne, pre toho lajka, like, alebo ten... Ide na moje tajopé, neviem, či zistí rozdiel, že to je MMA rukavica alebo klasické rukavice. Jasne. No. A co říká to obecne, třeba Ty jsi zápasil taky už v malých rukavicích, je to strašný rozdíl, když spáru. Já jsem pak spároval třeba poprvé s Michalem Krčmářem a tak sme jednou se kolem sebe točili a ani sme nedali <laughs> <laughs> ani, ani ne, jeden úder, jen, sme se okopávali. Uh, jaký to je pro tebe? Radši zápasíš klasiku Muay Thai v těch velkých, nebo, no, máš teďka ten MMA mm. striking, jak říká Tom? Víte, bavilo aj zápasiť v tých MMA rukavicích, hlavně to bolo o niečom inom, trošičku, že ja si myslím, že veľa mojich superiek zachraňovali tie veľké rukavice, lebo som im vedela dobre trafiť, lenže skrz to, že som taká nízka vahovka, tak proste desiny sú desiny, hej. A videla som, keď som zapasila v tých MMA rukaviciach, na tých superkách väčší damage či už proste bol nejak odreteľ, proste vidíš, že či majú nejaký efekt a vlastne mm -hmm. ja si to dodáva toho sebavedomia. Takže akože z toho pohľadu to bolo super. Na druhej strane, ja som mala extrémne šťastie na iPouky. Mm -hmm. Mne sa v jednom zápase mi tam praskla nejaká žilka, a celé oko sa mi rozjelalo a vyzeralo to, ako keby som ostala na budku a pritom mm -hmm. proste mi len strčila prst do oka. Takže má to aj svoje plusy, aj minusy, ale myslím, že celkovo sa mi viac zápasí lepšie v tých malých rukaviciach, tých MMA-kári, MMA mm -hmm. uh, Či si vysvetľuje to, že... Uh, vlastne vlastně dřív fakt ten tajský box, K1 byla Lucerna, Enfusion, fusion jo, Martin Vaňka pořádal v, Trinci Třinci svoje akce, Young Bloody, uh, spousta jako, věcí, co byly primárně postojářský, MMA tady bylo strašně málo, uh, najednou se vytvořil OKTAGON a všechny tyhle ty men menší uh, organizace tak nějak jako přestali to pořád, protože říkali, že už to jako moc nemá šan šanci. Proč, čím si vysvětlíte, že najednou vlastně ten tajský box, který tady dělali všichni, má to obrovskou základnu CMTA, asi SMTA na Slovensku, má to podle mě větší základnu než amatéři. Čím si myslíte, že ti profíci prostě nejsou, nikdo do toho nedal vlastně ten effort. Tak je tam viac plně pol dôvodov. Jedno je, že bylo těch akcí naozaj vela, ale že žádná struktura, že ani mm -hmm. konce společný, keby to bola nějaká společná Československá liga, tak je to super, ale nebola tam prostě, každý si robil na vlastnom piesočku. Potom vo svete ten tajský box, Neviem, pamätáš si, ja ponskúka jednotku asi, bola, asi. to bola topka. To keby pokračovalo stále, len to tiež, aký upadlo troška, to ubližilo tomu športu. A keby sa počas toho autokrácií povedal, prišiel by Paul Neruda a povedal, že spravíme reality show v thai boxe, mm -hmm. tak na to tybox vyletí. Mm -hmm. Tak by to, poviem, by to podchytili, ten tiebox, aj v prvých rokoch, keď bol o takom tak tej sa dal podchytiť. Mm -hmm. Oni povedali, chytali dobrý čas to bolo odovie aj Rondy Rosey a Conora Gregora, takže bol aj veľký hype vo svete ohľadom MMA. Takže toto nám chýbalo, no taký jednotný koncept, lebo na tých zápasníkov je možno asi viac v ako v MMA. Mm -hmm. Asi aj klubov si ja myslím osobne. Len hovorím, chýbal tu nejaký jednotný koncept, ktorý by dal tomu celému, tým podujatiam nejakú hlavu a petu. Nejakú, mm. ako to hral ako športová liga. To, to boli jednorazové podujatia, kde prišli kamoši zápasníkov, Mm. A ľudia odtiaľ, a to bolo celé, vieš, že ten oktagón bol vlastne prvý, čo mal nejak, nejaký koncept, podľa mňa. Mm -hmm. Dali to bolo... takú pridanú hodnotu, má. že, že proste príbehy, vieš, že nepoznal som mm -hmm. no zápasníka z toho, že zapasil, ale poznal si, že aký je. A zase myslím že tých ľudí to najviac baví, vieš tie príbehy okolo toho. Mm -hmm. Hej, to je tak, tak táto reality show vytvorili vlastne Gabora, hneď prvú mm -hmm. veľkú hviezdu, ďaká tej reality show. A z toho potom ťažili. No. A ty si vlastne poznal každého zápasníka, ktorý zapasil, bo tí zápasníci to vyhrávali, zapasili aj ďalej. Mm -hmm. A pravidelne hlavne. Vieš, keď niekto to vydal v Lucerne, tak možno, nevieš, bude zápasy možno niekde inde, ale je to pre bolo slabšie. Oni to proste podchytili z tie marketi- marketingovej stránky strašne dobre. A to chýbalo tomu tajskom boxu, podľa mňa. So ja vnímam teda ako jedno z takých top období na Slovensku. Môj dobrý kamarád je Miro Cingel a, som mm -hmm. u neho vlastne, keď som sa na kempy, bydlel som u neho a Milan Páleš. A vlastne v tej dobe tam bol hodne Enfusion, on pořádal uh, Robo -Kran. Robo -Kran. Robo -Kran. a ešte s, s, jedným, s jedním, že jo? Ano. E, ano. Pipek? Uh, nie, Vlado nie, ne, je tak... to je Bystrici. On robil to DFN, Vlado Akože tam možno niečo pomáhal, ale to bola dobová akcia, Kankova, ano. A vím, že jako, tam na Makově pořádali tyhle ty akce, Miro byl v tej dobe pro mňa jako úplně totálně největší hvězda. Botopka. Aha. A říkám si, teďka jako existuje nějaká takováhle obrovská výrazná osoba v Muay thai? To je podľa mňa až tak nie na Slovensku. <kým> Takže podľa najvýraznejšia je Monika z tých aktívnych. Kniha tam Vladimír Očíka. Mm -hmm. To je taká akože, obrovská legenda. A možno menší pálež, by som povedal, ale tiež vyhral Octagon Underground a ľudia moc o ňom nevedia. Mm -hmm. Potom v Glory bol Veď Machu Pacas, ale o ňom je strašne málo počuť, čo je škoda. Mm -hmm. Tomáš, Tomáš Možný. Tomáš Možný, ale tak ten už dá sa so podať, už zapá radšej tu, lebo má to poňa lepšie, aj zaplatené, aj takéto veci, keď zapasí tu doma. Ale reálne nemáme. Dá sa povedať, v Čechách máte vaška siváka, mm. takú startov postoja. Tady až ružičku. Tade až ružičku, ale akože... Áno, ale čo som bral taký zápasník, čo niečo dosiahli v zahraničí, alebo nejaký veľkú vec. To, ktoré také? až vyhrali v mu, ktoré až v mu v roce V junioroch. V junioroch, no? Hej, to je rozdiel. Ja len či v Číš klube Baboč vyhrala Európu v AKO, ale v junioroch. A teraz vyhral IVAKO i, i, i IFMU. Akože IVAKO nechce zazlievať, ale potom, keď išiel k seniorom, tak odtiaľ nemá nejaké úspechy, vieš? Myslím, že bol bronzovej nikdy. Bronzovej na Európe, myslím, na ifmie. Ja si myslím, že nie. Ne? Myslíš, si, že ne? Ja viem, že keby bol v Prahe Buchal, tak tam prehral. A potom či vyhral a potom nenastúpil alebo prehral. Viem, že prehral dvakrát s Dubinom Navako, VAKO, mm -hmm. s takým Ukrajincom. Takže za mňa, akože, za mňa je Vašek Sivák úspešnejší, kvalitnejší zápasník, lebo máme zrané úspechy. Takže ten, tenhle ten zápas, o ktorom sa mluví, jak by vidíte vy? Často to je ako... A to je zase rozdiel, že Tadeáš zápas, akože, aha, je dobrý zápasník, má vysoké kvality, v kade tade, ale rozdiel v tomto zápase je, že Vašek zápasí 6 3 5, 6 5 a Tadeáš 70. Takže to, to sú skoro dve váhy rozdiel, takže No ale teď, teďka jako tak že ho přibližuje, tak v 66. jel v MMA, vašek občas taky ulítne trošku do vyšší váhy. To je pravda. No, jakože jde tak v jakých rukavicách, lebo tady to hra na bombu. Aha, to, taky myslím, že... je rozumnější fighter, to, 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 to vypinkať. Takže ak tady až netrafí, tak ho myslím, že by neprepodoval. Mm lebo akože Lebo jakože s tým Mikulom ten zápas o ten titul v Prahe, akože bol lepší, ale jsem čakal väčšiu dominanciu. Já taky, A rozhodlo to, že trafil a reálne by netrafil, akože ve tých malých ti stačí teda byť no. raz, ale keď mal nejaká veľká rukavice, tak by to bol asi tiež zápas s tým Mikulom, vieš, že... Ale teda až fakt, ak trefí, tak to je proste špatne, nebo no tak, tak, to je proste problém. A, ano, ano, a, tref, a, a většinou a, väčšinou trefí. <laughs> no, uh, když vezmem PML, tak uh, na kom sa to dá vlastne? Tak čo je v hlavní hviezda. Uh, na kom sa dá vypromovať ešte PML, ako třeba z vašeho pohledu, kdo je obrovský výrazná osoba, ktoré... Příběh můžete prodať a potom z ní udělat jako takovou tú star, keď si rozumíte. Tak mě strašne baví Ondra Malina. To človek, ktorý na PMLK. A... a jsem si myslel, že takéž Ondru. Hey. <hý> a on je strašne sympatiák a hlavně vie predávať tie zápasy. Nebojí sa ich predávať, nebojí sa prostě urobiť možno nejaký mierný trash talk. Mm -hmm. Lebo vieš, veľa tých fighterov je takých super je, kvalitní, kvalitný, za zápas, mm -hmm. necháme tam všetko, bude to paráda to je paráda, ale, ale, reálne toto nepredá ti udíva. Proste faktom je, či sa mi to ľubo nelúbi, fakt je, že konflikt predáva najviac. Uh -huh. A ty tam potrebuješ mať človeka, čo povie, že áno, som lepší ako môj super, nie je môj level, eho, ukončím druhom kole. Uh -huh. A to sa povie, že on to robil a ty super porážal. Aj ten zápas s tom má tu už mô strašne vytiahol, ako tam ukončil a rozsekal tými lakťami. A ten je sám mladý chalan, je Ondra, aj to prvom video, či si videl, čo robili na zápas s Tuturom v tom kostole tá spoveď. Co si Co si no, a to som mi to, to, to bolo super. A, to, a ne, ne každý zápasník by do toho išiel. Lebo ja som mu písal, že či by do toho išiel. On, že jasné, to je super nápad, bude to, bude to top. A potom to bolo to video, aha, aha. A keď to bohužiaľ pre mňa nepadlo opäť v tom zápase. Aha. Ale akože pre to bolo super. A my potrebujeme viac takýchto ľudí, čo vedia predávať tie zápasy. Aha. Takže jeho by som asi pýchol tak najviac z podľa mňa. Vončo pro tebe, můžu, můžu tak říkat? Nebo můžeš v pohodě. Jo, ja, nebo jestli ti to vadí, tak já ja budu. Nejaký, <tí> to, to, ne, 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 můžeš tak. Když jsi těch nějaký, tak můžu se tady cítím kalovky nějaký. <tí> uh, pro co je pro tebe motivace, kam se jako dostat? Protože ty si vyhrála taky Vako, IFMU, že jo? Uh, kam ty můžeš posunout ten svůj... Ten svůj skill ešte? No, já se teda sústredím na to, aby som získala titul, raža dam, raža na raža, teda? a to no, mě ražadám nerně. Ražadám nerně, teda? <tí> ano, naraža. Lebo je to najstarší tajský štadión uh -huh. do predmielého roku 2022. Tam mali ženy zakázané zápasiť uh -huh. a vlastne minulý rok v decembri to, tento titul vyhrala prvá tajka alebo prvá žena vôbec. A no, ja som ju vyzvala. V marci sa ukáže, že či jej ten titul zoberiem alebo ho nechám v Tajsku. No a když, když ho, ho zobereš, což, eh, eh, <laughs> což je ako väčšinu titulu vždycky, ja potom vidím, od to statusy dlouhý, že zase to dokázala. Zase to dokázala. Čo je ako neskutečný, že vlastne človek má pocit, keď to sleduje tú cestu, že to je pre tebe... Prechádzka jako jednoduchý, ružovost, No Čiže nie to, vôbec to prechádzka. Ja mám ako, že také vnútorné stavy a vnútorné boje pred... Nie len pred každým zápasom, ale pomaly pred každým tréningom, že to... Ľudia, ktorí ma nepoznajú, tak mm -hmm. a myslím si, že aj tí, ktorí ma poznajú, tak to ani nevedia. Akože myslím si, že čím ďalej zapasím, čím ďalej vyhrávam, tak je to ťažšie a ťažšie a ťažšie. Kto si hovoril, neviem či Vladomoravček alebo kto si, že, že neboj sa, keď budeš mať okolo 100 zápasov, tak proste ten stres pominie a tak no, hovno vôbec nič. Akože je to podľa mňa horšie, lebo vždy na to zápasu, že ja už mám čo strátiť. Aha. Že vždycky väčšinou tá moja superka má menej tých titulov, má menej tých víťazstiev a, a tak ďalej. A ja tam idem vždycky, že to taký čert čert. Terč. Jo, jo. Mám tak na chrbte terč a každý ma chce zostreliť. Tak ono je ľahšie ísť na ten vrchol ako mm -hmm. sa tam udržať. Jo, a ja ako sa to neužívam, či poviem pravdu. Takže <sík> mňa bavilo zase sa ísť na vrchol s tým zápasníkom a tam prebovať, ale akože teraz Vieš, že vyhráš, OK, zase vyhrala, čo z toho, vieš? Prehráš, tak o, tak už nie je taká dobrá. No. Že reálne ty nemáš tými výhrami až čo, čo, čo tak získať, vieš? Že... No práve proto si, si říkám, co ťa motivuje, vlastne ty sa za nejakú chvíli presunula taký k MMA. Áno. ale pak sa zvrátila zpátky ano. do svých <laughs> rukavic, Ja Já jsem se totiž bavil o té nervozity, když mi bylo 2014, bylo 16, spároval jsem s Čingizem Malazovem. mm v té době asi 135 zápasů a z toho 100, 25 výher nebo něco takového. A říkám, jak to máš nervozitu, už konečně jako, že bol byl takový mladý, říkám, už konečně už nejsi nervózní, on každý zápas to stejný. Furt mm. se nervózní. A je takový střelec, jako on. Takže pořád to máš stejně, jako je. že nervozita tam Ještě horší. fakt ešte horšie. To, to že ma vidíš pred zápasom, tak ne, by si nevedol, že viem vyhrať zápas. To, je <laughs> akože katastrofa. To bola, keď my začali my spolu chodiť na VAKO, my, my boli v repre slovenskej, a my sme boli odvedať také nervózní, my sa spolu lapovali navzájom pred zápasom všetko. A my sme išli do tej šatne a som udrel predná, zadná, že fú, uh, počkaj. Už ti počkaj, ja to neviem. A obidva je takto, veď, a zapasuješ, že si bol v pohode, ale predtým mi ako akúpe sračky, veď, že, aha, aha. že s by sa každý ísť, aby nás videl, jak sa rozsvičuje. Si Predstav si, že si na tom vrcholnom šampionáte v tej šatni je ľudia, každý tam dáva bomby na lapa. Na Najväčšie, jo, jo. Ale, ale... A my dva taký čučko, že čuč, uf, uf, už som sa no akože to bolo hrozné. Ale tak poihravali sme aj tam, čo si tak bolo. <laughs> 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 Jak sa cítite třeba na tých IFMách, když tam přijedete, vy tam ste pomerne asi poskromnú, a neviem, kolik má členů, 15, 20 maximálne? No, tak 5. Tak, <laughs> okay. tak 15 bylo nás tehdy, no. ale pak přijede... Turecko přijede, Švédsko, eh, dokonce i Zélandě, že odtiaľ mají vždycky 90 lidí. Jaký, jaký, máte pocit, jako, že jste taková Malá, nerozgrutá. My sme malá, ale výrazná krajina. Akože, ja si myslím, že nás Ahoj. na tej poznajú. Mnoho veľké meno si práve ako Slováci. Hlavne vďaka nej. <laughs> ale nás plne poznajú. Ale akože... Nevnímaš podľa mňa taký ten rozdiel. Ale zase na druhú stranu vieš, že keďže si z malej repre, ktorú tu krajina pošle, tak keď sa ti podarí nejaký úspech, to je to jedinečne. Hej, že mm -hmm. Keď tam idú Rusi, no. hej, a majú v vahovke... v každej vahovke niekoho, a oni tam majú tých ako 30-40 medály a dojdeš z toho Ruska domov asi jeden z 30. Hej. A je to iné. Kdež to na Slovensku dojdeš, dojdeš nejakou medaličkou a každý je rád, lebo proste sa ti to podarilo a si jeden z mála alebo jediný. A jak je to možné, že vlastne samozrejme v Rusku, Bielorusku, Ukrajine, majú všichni um, daleko lepší zázemí v tom, že je tam víc zápasníků, zápasy je pravidelne, pravidelně, jestli znáte třeba Piotra na konečný, asi určite musíte znát. No, no. Tak ten říkal, ja jsem přišel k nám do džimu a tam se o máš zápasu. No. Nie ja wiem, stówki. Kiedy hmm. jesteś na tych Rosów, ile mają za posłów. Mnogo. Oni ani vlastně, kolik majú tých amatérských zápasov. E, jak je možné, že ty dokážeš konkurovať e, takovým lidem, co majú každý dva týdny zápasy a porážať je. Dobrý tréner. <laughs> nie, ale nie, je to dobrý tréner. A hlavne ja si nemyslím, že to je o tej četnosti tých zápasov. Že keď si zobereš, tak v Rusku je to tak, že aj v mojej váhovke, že pomaly každý rok alebo každé dva, tri roky sa tam tá ta žena v tom, na tej reprezentácii vymení, kvôli tomu, hmm. že oni tí ľudia sú opotrebovaní. Hmm. Že tuto u nás na Slovensku sa o mňa starajú, hej, že si ma hičke, ja som teraz na dukle, čiže fakt, že sa, ma, sa o mňa starajú, že brutálne som profesionálny športovec, som vojačka, For sa vám pýtajú, či niečo nepotrebujem a tak ďalej. V tom Rusku si proste jedna sezóna ti nevidie dovidenia. Máme tu ďalších 50, ktorí ťa môžu zastúpiť. Čiže hmm. oni sú akože dobrí na tú jednu, dve sezóny, ale potom ich nikto proste vymení, lebo tí ľudia sa vedia zrániť, vedia sa proste pretrenovať. Ja som s toľkými Ruskami mala, mala, také ťažké zápasy na tej IFME, ale vždycky tam bola nejaká iná Ruska. Málo kto sa tam udržal proste hmm. dlho. A zase ako pro ten stát, je to Ale dobre, nie každý, hej, že ty mi chceš protirečiť, ale keď zoberieš moju váhovku, hej, <laughs> tak Akože hej, ale mňa sa Vili pýtal skôr na to, že ako je možné, že, vieš, že reálne my nemáme také dobré podmienky ako Rusy. Máme tu málo klubov, málo kvalitných spánikov na zápasy. Kolikrát je liga nie, ako za rok? No. Sedemkrát. Sedemkrát za a, rok, ale, no. Ale, a, to tak, že sa liga do 10 zápasov, keď máš okay. viac, tak ty už nemáš zápasy. No presne, to, to som mal stejný problém. Ja som, a no. a podľa mňa, čo sa pýtal, o to, čo, prečo Monika môže konkurovať tej špičke, aj Rus má takto, je to, že my sme chodili na každý turnaj Vako, na každý turnaj IFMA. My chodili každý mesiac do, po Európe, veď na vlastné náklady, cesta, hotel, štartovné, aby Monika zbierala skúsenosti. Uh -huh. ja som, sme sme keby na tie, na tie Vako turnaje chodíme pre IFMA, nezbieraš toľko skúseností, čo by vedeli konkurovať tým ľuďom. A ponad to je aj taká vec, čo chýba strašne veľa zápasníkov aj na Slovensku, alebo aj možno v Čechách, že každý strašne čaká, že ten zápas príde k nemu. Niekto by zavolal, bude blízko, mm. Uh -huh. reálne. My sme chodili všade, vieš, od Chorvátska, po Riminy. Na každý turná, čo sa dalo. Mm, to je pravda. A keď to dalo strašne mne veľa na tom Vako, aj na tej IFME, aj Monike. A to je, taký, taký rozdiel, že Rusi to nemusia tak veľa cesta, lebo majú súčasť furt mm, v Rusku, mm. vieš? Taký sú so Rusi Ukrajinci. A tým, že naša scéna je strašne malá, aj kvalitatívne ešte menšia, tak reálne potrebujete skúsenosti a my sme chodili na strašila turnajov. A to Moniko posovala na také levo, že mohla... Dobre, ale stále nemám toľko zápasov ako ti Rusky. To je jedno, ale tam, akože ty nemusíš mať 200 zápasov, ako keď máš 50 zápasov s kvalitnými superkami. Lebo ty rávne väčšina zápasov, čo máš, máš mimo Slovenska. Pravde. Na Európsky turnáre a Svetových pohroch. A to je proste 5x viac, ako zápas doma na Slovensku. Že mm -hmm. ideš von. Takže ty máš proste obrovské skúsenosti, čo je spôsobne dôležité. Mm -hmm. Takže to je tvoja odpoveď z mojej strany. Ja troška. No práve, ale to je ono, že třeba tady v Čechách dřív si vyhrál ligu a už si nemohl zápasit na té lize. Ja som Já jsem se, vlastně seknul v tom, že som jsem vyhrál v 16 letech, ale nemohl jsem mít profi zápasy, protože v té doby do 18. Takže jsem hmm. mohol mohl jít na zahraniční turné, kde s za Rusama, kteří mají 50 až 80 zápasů v tom věku a ty máš prostě 12. Hej, no, to je ten problém plne u nás. U nás je problém, že tých turnajů je celkem veľa po Evropě, či už v alebo i v len komu sa chce cestovať. Zápasník mm -hmm. asi hej, lebo je, lebo namotovaný, ale malo to tréner, povie, že dobre, poďme na víkend tam, na moje, na moje náklady, doma, doma, mám rodinu, deti, mm -hmm. a ja budem s tebou chodiť a ty za pol roka možno pôjdeš prejsť do klubu. Mm -hmm. Pre mňa bolo úplne ľahšie cestovať s Monikou ako s mojou priateľkou, to boli aj také vylety. Takže to uh -huh. všetko zhralo nejakú úlohu. Čo Mal ma <laughs> Čo sa čo si možno ale akože plán to je taký kľúč úspechu, ale je to strašne náročné. Yeah, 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 je, je, je. Akože cestovať, ako tréner, každý skoro, ja som minulé ráta Rok má 56 víkendov, ja som 30 bol mimo domova, alebo 35. Ale byli ste spolu? Nie vždycky, ale. Ale hej, skoro vždy. Nie vždycky. 27. Oh, takže ale dore 80% určite, vieš, že nie, že každý mm. druhýme neboli spolu. To nie. Aha. To by si nezvládla, takže... Taký to budeme, hej. Ale, ale... Hele, <laughs> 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 že si na rozhovor nechceli sám. Odlaším to, odlaším <laughs> to. <laughs> ne, ne, v To Môže byť samozrejme, čím lehčí, tým lepší. Ale když když to vezmu jako na, na ženy úspiešný, tak docela často to bývá, takže pak začnou Karolina Klusová s Martinem, že jo, mm -hmm. uh, Tereza Dvořáková taky, s Hakimem ještě, asi jsou pořád spolu. To jsem ani A dobré, asi jsou, já nevím. tak nemám vyprešidované <laughs> ty paníky, ale asi hej, ano. No, som ale čas, častokrát vlastně, když jsem se podíval na ty úspěšný ty zápasnice, tak byli s tenérem. Ano, a, aj, ano. a aj v Polsku je taká prostě Martina Kirsinská, ona je topka, ona čiže, Monika vyhrala váka i Ifmu, no ale vše, Polka určite za posledných 10 rokov podľa mňa po, jo-, po jo, po jo, po jo A je tréner vlastne frajer. <laughs> <laughs> jo, jo, jo. <laughs> Takže hej, no to asi to funguje takto. <laughs> ale áno, no, je to také špecifickejšie, ako keď máš vieš. vieš. <laughs> tak dokážete spolu vydržať, vy ste spolu asi furt, ne? Doma, na tréninku. Kámo, a to je, te, teraz sme spolu 12, 12, rok? 12. rok? 12 rokov, no. A to je 27, furt. Jako <laughs> i v gymu ste asi pořád spolu, ne? A dáme, že máte soukromky nejaký, furt ako v džimu niečo. Monika trénuje baby, tam na na ja som, ale ten menší psa. <laughs> <laughs> ale nie, my sme furt spolu, no akože to je My my sa tak našli, my sme strašne, no taký súdení si, aké by, asi k sebe. Asi áno. Som romantik teraz trošičku. <laughs> <laughs> uh, my sa posuneme uh, k té trénerze, nejak k tomu vlastne uh, procesu. Uh, to mňa zaujíma z vašej strany, pretože uh, ty mi to mi prídeš že, že fakt sa v tom vzdelávaš, oba dva to ako jako odborníci, takový, jak něco je Honza Stach třeba v, v grapplingu, tak vy to jako řešíte v tom postoji, co si mi líbí vždycky, že to řešíte tu sportovní stránku. A jak říkám, ty tvoje statusy vždycky, že jo, dopodrobná, <laughs> <laughs> že je takový písálek, ale vždycky to máš hezky sepsaný. Jako. Děkuji. <laughs> já psát moc neumím, já radši mluvím. A když uh, se podíváme na, to, na ten úspěch, tak uh, třeba Miki ze Spable Gymu strašně rád uh, proklamuje, že jenom tvrdý sparingy na 1000%. Ty jsi úplně jako no, opačný svet. svět. Úplne. My si s Mikim ne, nerozumíme vůbec podle <laughs> dva proti poli, si myslím. Ale oba dva dokážete vychovat vlastně e, úspěšný svěřence. Jak, jak to máš postavený ty, když se podíváme jako k tomu, co vede k tomu úspěchu podle tebe? Třeba tvrdý sparingy jednou za dva týdny, velký rukavice, boxerky, nebo nejsou potřeba vůbec? Tak otázka, keď posúdime, že úspešný tréner podľa mňa je niekto, kto vychová odchovanca k nejakému titulu. Je rozdiel, keď tebe príde hotový zápasník do klubu, mm. ktorý má ich zápasov a reálne tie zápasník nepotrebuje možno už ani nič. Lapia sparing. Súhlas, súhlas. Ale akože vychovať zápasníka... Kručku. Áno, ktorý bude mať kariéru 10-15 rokov, teda dlhodobo, tak to je najťažšia robota a najviac nevďačná, ktorú by som kedy ja v Prahe v živote nerobil, lebo tu proste nasereš svojho zverenca niečím a odjede do iného klubu. Uh -huh. Tam tuto, ale tá teda je strašne taká krehká, podľa mňa. Takže ja mám výhodu, že v trenčine dá sa povedať, som ako keby sám. Uh -huh. Takže mi nemajú kam odísť. <laughs> <laughs> ale ja neviem, podľa mňa ten šport sa strašne vyvíja. Je to veda. Uh -huh. A je to veda, ktorá sa týka aj neurologie napríklad, čo týka úderov do hlavy. Hej. Ja som videl také video, že shake it until break it. To znamená, že od, dostávajú otrasy do hlavy, dokým až nezlomíš ten mozog. Tam bol neurolog, ktorý povedal, že nerozumie, prečo je dovolené v boxe udierať do hlavy, ale zakázané udierať do vajec. Lebo povedal, že dobre, keď ty prídeš o vajce alebo o varlata, ty vieš že stále šťastný život, normálny život. Ale keď prídeš o mozog, ty si len schránka fyzická. No, uh... Bez testosteronu, nevím, jak by to. Asi budeš se doplňovat nějakýma jehlama a tohle. Ale veľa prostě ja a poznal lidi, čo... By si čítal knížky prostě, ale žil by si, hej, ako fungoval nejakým spôsobom. Ale je otázka, jestli šťastný život, no. Akože tak, dobre to bavíme, že čo je pre šťastný život, ale vieš žiť taký normálny život. Jo, jo. Ale Reálne, keď máš Parkinsona alebo Alzheimer alebo hoci nejakú chorobu, ty si len schránka, to teda je naobčí až iným. Mm -hmm. To je proste smutný fakt. A teraz príde ďalší výskum, tam bola prednáška, že detský mozog Horšie prežíva úder do hlavy ako mozog dospelého. Preto, lebo sa vyvíja. To, to, to nie je ako telo, že mladšie telo rýchlejšie regeneruje. Mozog to má presne opačne. Uh -huh, uh -huh. Že čím si mladší a dostávaš úder do hlavy, tým je to horšie. Preto v Anglii sú zakázané hlavičky neviem, do 12 rokov u detí. Uh -huh. Od rôznych týchto športov. Preto mne sa ľúbi IMAF, že do 18 rokov neudieraš do hlavy. Je to vlastne telo a grappling. Ale to je nové. Docela pomerne. Počkaj, to všetko nové informácie, ale sú už vonku, vieš? Jo, jo, jo. A ja keď vidím detské sparingy 12-ročných aj v malých rukavicách a naplno a všetci sú šťastní, že im tam lieta hlava hoci ako, tak ja si hovorím, že ty vole. Že jedna viede, že tréner je hlupák za mňa a druhé, že rodič verí moc tomu trénerovi. Vieš, že toto je taká obla, že na to si dávame strašne pozor, že u nás technické sparingy, občas potrebuješ tvrdý sparing, ale to som sa, čo som odkúkal od vás, z Lana Gymu sa mi zdá mm -hmm. klubový zápas. Mm -hmm. Dáš si veľké rukavice, veľké hraničie, tvoja váha, plný sparing, kľúne 3 až 6 kôl, je tam rozhodca aj bodový a ideš. To je super. Mm -hmm. Ale akože ísť niekde do klubu, dať si desiny rukavice, má tam 10-20 kôl sparingu, Dajme tomu, že ja som 60, budem parovať 80, -ko, 70, -ko, každý ma chce vypnúť, dostanem bomby do holičov čo som živočne nedostal ani v zápase, akože na čo? Aha, aha. Si zvolí, že my nesparujeme takto tvrdo a takto hlúpo, ani nie tak mám veľa, a nepridiem si, že mám slabých zápasníkov, alebo že málo tvrdých. <sým> že teba úder do hlavy nespraví tvrdším. Teba spraví tvrdším úder na rebra, na stehna. My furt otužujeme, všetko vo dvojce, najväčšie bomby, že keď niekto ne, nám príde na tréning, tak ho nevydrží naše drily. <sým> my robíme nejakú kombináciu s low kickom, najväčšie bomby a ten človek to nevydrží. A fakt <sým> zápasník. A u nás sú všetci, že nie si zvyknutý. Ale do hlavy nejdeme tvrdo, vieš, ale lebo hlavu neotúžiš nikdy. Ani, uh -huh. ani brado nikdy, vieš, že to... Ty potrebuješ tvrdý krk a tvrdé telo, ale nie, že sa postavíš... Ja, ľudí Vidíte, nejaký ten trenér v Turecku, ak máte tí áno, ty, Preto ja tým tvrdým sparingom nedávam zmysel. A ďalšia vec, čo ja furt počúvam, ja sa čudujem, že veľa ľudí spáruje bez hrančov na kolien, bez na lakte. Uh -huh. a strašne veľa zranení. Strašne veľa úplne zbytočných zranení, ktoré sa dalo vyhnúť, keď máš hraniče, a keď máš veľké rukavice. Si že ja som 60, mám 18. Uh -huh. U nás chladíme majú 20 rukavice. Monika má 16. Uh-huh. Teraz tam prišiel jeden klub na sparing, hovorím, že dobre príď, ale 16 rukavice. Prišli 8 a všetci v desinách. Hovorím, ty vole, tak som musel všetkým počúvať nejaké 16 tam naháňať. Že, hovorím, že ja neviem, my sme príklad toho, že nepotrebuješ sparovať tvrdo a môžeš byť úspešný. Uh -huh, uh -huh. Vieš, a nie je to iba o Monike, vieš, že tam sú či už juniorov a iných seniorov, vieš, že... A to sú všetko moje odchovanci. Ja sa nedem chváliť človekom, ktorý trénoval 5 rokov v inom klube 10, a prišiel ku mne teraz ho lapujem, dám video a že je môj fighter. Hej. A fakt u mňa sú hlavne všetko vieš? Uh -huh. A když to máš ty třeba, Moni, když zápasíš s niekde, nebo spáruješ s nejakýma klukama, uh, jak to děláš, když třeba jezdí fakt extrémne tvrdě? Pretože Jsou, nás... jsou takový lidi, ne, nemyslím u vás, to, to se pak ešte k tomu dostanu, protože to sa pak zeptám, ale když třeba prídeš niekam na sparingy a někdo jezdí extrémne tvrdě a vlastně dostáváš v vozovkách jako zbytečný údery do hlavy, jo, že týpek je těžší, třeba 80 kg, tak jako řekneš, hele, kašlo no, na to. No a to jsem se no, nechodíme, nechodíme na. na sparingy. Mají zakazané do mě. Fakt, chodí na sparingy hmm. jinam. Nikto, Nie. nikto nemôže chodiť nikde. nikde. ku nám. Bez Aby to bolo prosím, pod jeho dohľadom, on na to dohľadá, prosím, musí, musí mať kvalitné veľké rukavice, chrániče, hmm. Čelá, kolien a on ma nepustí nikde sparovať. A hlavne pre mňa sparing s 80 kg chalanom nič nedá, takisto ako jemu nedá sparing s 50 kg. babou. myslím, že to, to to, uh... sa stane. Medzi sparingy, tam chytíš aj 60 kg chalanu, a poď čurák, Aj keď si baba, proste sú ľudia. No a, ja, ja, som vypovalil na spodok, na sparingu, hej, akože kedysi. Lebo ťa na lebo ťa trafí, tak <laughs> Ale pre bude je vlastne zbytočné a za mňa ja som zakázal u nás chodiť na sparingy niekde. A když máte třeba ľudí, víš co? a ne každý je úplne šikovnej, tak hezky technický, sportovní, a proste neumí to kontrolovať tú silu. Sú Ja je sa viem nasrať. Akože ja sa viem na, ja na tých sparingoch <laughs> nasrať dosť. A potom Tomáš ma musí skľudniť. Ale aj keď to je tak, že, som tak podobná váhavka, alebo tak niekto do, niekto do mňa ide tvrdšie a toho tiež idem tvrdšie, tak ja nepoviem tomu človeku, že chod slabšie do mňa. Je to tam na mm. haku, ja idem tiež tvrdo. Aj keď dostávam, ale o to je tu ten tréner, ktorý má povedať, vie, že... Ale reálne, že nekako, stačí. u nás na, na sparingoch, tam máme takýto delinkov, tak je no, ako. Tak ja ich mám rozdelený, že dobre, no. vy nezapasni si chodte sem, vy spolu sa vysparujte, vy sa aj rozsekajte, to jedno, zapasni si tu, a nekad Monika a Babi s nimi sparovať. Lebo viem, že to, to oni idú jak retardí. Oni akože nie sú ísť tvrdo, ale idú proste tvrdo, vieš. Yeah, yeah, yeah. 8 chalán si neuvedomí, že kopne high kick, slabý, tak pre 5 Babu je to životný high kick, čo nedostane, vieš. Yeah. Takže to na to dáva bacha, ale hej, ak hovoríš, tie, tie, tie medzikolové sparingy, ja si pamätám, ja som chodil aj hoci kde, 30 km mi spadovali. Kámo. 30 km hmm. po 3 minúty. Presne, to sú také, A, tak a tvrdie, proste tam sú borci. A v malých rukaviciach. A to je, ja som hovoril, bo aké som ťažká váha, je to pre mňa pohoda. Všetci sú ľahší. A ja som bol 60, všetci boli ťažší. Kámo, a to som, o tej som si povedal, že to tak lutujem, lebo plán mi to, to nič v živote nedalo. Mm. Myslíš? Ja si myslím, že keď sme třeba prišiel ja som prišiel do tej žiliny a tam som byl na tom uh, kempu s a oni spadali v desítkách a taky jezdili tvrdě, byl minči, že jo, tohle. Hmm. A přišlo mi, že mě tak jako otužuje. Ty, ty roundky tvrdý, tohle. A do těla, počkej, áno. počkej, počkej no, jasný, ale, ale obecně do té hlavy, jako že si říkáš, tak třeba pamatuju si s, s Paťou Glezlem, brutální boxer, já nevím, si sparoval si s ním někdy. Hej, hej, jasné, a je, jasné, veď, aj v 10, <laughs> no. A ten, ten prostě. To je, já nevím, kolik měl 30 výher a jednu prohru. On byl topka, no jasně, no. on to on čašel aj zabít na tom sparingu. No, no. Každý žil mě čašel zabít podle hey, na tom sparingu. No. Ale hej, ale tak otázka je dore, Tak zkus teraz teda s těmi lidmi, že čo ti povedať, či to, či to Lebo ja viem, že veľa ľudí to lutuje. Že Žekli... aj z tých zápasníkov. Že majú z toho aj nejaké následky, ktoré sa prejavili až teraz. Myslíš, že třeba niektorí boxeri skončili s kariéru kariérou kvôli, to, kvôli a... třeba brain damage? Jako na Slovensku? Áno. Viem možno o niektorých a hlavne viem, že aj veľa ľudí, proste, čo zápasilo, skončilo v tom klube, lebo im vadili takové tvrdé sparingy. Uh -huh, lebo proste uh -huh. ono... <laughs> Môj kamarát bol trénovať v nejakom klube, neviem to menovať, a mali sparingy. A tam sa proste vypínali. A že to je v pohode. A potom tam bol typek a išiel grca po, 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 sparingu. Grca bola hlava. A že kamo si v pohode? Hej, to grcám. To každý tréning sa po po, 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 sparingu. A riem, ty vole, že to máš asi otraz mozgu. Vieš, to je proste jo, jo. symptóm, že som mal otraz mozgu. A nikto mu na to nič nepovie, pretože to je normál. Vieš, teba by po sparingu nemal boja hlava. Nemal by si mať dvojité videnie, nemal by si grcať. Hmm. S ohlasom, že niektoré veci sme zažili. No <sík> veď vieš, že to, akože ja chápem, ten, tá stará škola nemala tieto informácie. Uh -huh. Veď ja tomu rozumiem, že nebudem vyčítať niekomu pred desiatimi rokmi, že dala tvrdé sparingy v desinách. Ale reálne teraz vidíš, že tá doba pokročila. Vidíš fighterov, ktorí vedia inak teréna, vidíš tu kluby, ktoré inak fungujú. A dá sa to. Vieš, že Ja hovorím, nemám pocit, že my by sme strácali hoci kde na nejaké súťaži tvrdosťou. Takže uh -huh. ty vieš otužiť, hovorím, všetko, my máme, máme extrémne tvrdé sparingy ale iba do tela. Ale to nie, je, že máš ruky tu, ale máš na hlave, ale od ramen dole môžeš udierať. Ale najväčšie bomby. Ja, To hovorím, že choď ho vypnúť. A ho rozkopať. Je, jak, jak ty nutíš, aby nedrželi pak ty ruce takto? Nie, oni, oni do, hlavy môžu dostať, ale takúto čukec. Jo, jo, jasne, jasne, okej. Keď má dole, tak dostane proste čukec na, nos, vieš? Ale nie, že mu tam dá bombu v dečina, vieš? Takže tak, akže ty tých variácií je strašne veľa, ako my akrát do týždňa otúžujeme, že fakt, že tvrdo. Každý Aha. pondel, štvrtok, 100 hodín seba bez hraničov, ako pešo, bomby, round kiky, bomby, do ruk, bomby, vieš. Mm -hmm. Ale všetko šetrím, okrem to, ten software, ten mozog proste šetrím. Uh, ty si, když psal tú, tú diplomku, uh, tak čo říkáte třeba na... Uh, teďka, ako ty, si psal samozrejme v organizáciách a podobne, ale když se podívaš na Tajsko, se tam, tak tam tam vlastně už děti zápasej bez chráničů A taky do hlavy. Co třeba říká říkáte na tohle, To je zlé. Ale tam musíš pochopit že ako to v Tajsku to úplne funguje trochu inak, lebo oni tie deti hlavne zapasia kvôli tomu, že oni nemajú peniaze. Oni prodávajú, že jo? No, oni ani nechcú No, oni, no, to, no oni nemajú moc na výber, vieš, akože mm. ono je to celé zle, hej, ale mm. my tu žijeme podľa mňa v inej spoločnosti, kde na výber máme, či je to úplne, že nemôžeme moc porovnávať, aj keď aj jedno a druhé je zle a nemalo by sa to diať, ale v tom Tajsku to funguje proste trochu inak. Mm. Tak. Ja som to Hej, tam veľa, keď pýtaš fighter, tak oni nechceli zápasiť, keď boli malé deti. Proste boli núčení, že museli, lebo to bolo jediná možnosť zarobiť pre tú rodinu. Hmm. A tedy nerozmýšľal, že či to je morálne, nemorálne, proste potrebuješ peniaze, vieš, hmm. aby si vlastne prežil v tej dedine. Takže... A potom tam... potom dokým tých výfmach do 70 do, do nedávna fur vyhrávali všichni nám že? Hej, ja, ja že skoro stále vyhrávajú. A tak, tak tam víš aj tú kariéru, že potom aká je dlhodobá. Oni v 20 majú vrchol, vieš? Hmm. A staršího už buchajú radšej s Európanmi, než s Tajcami. <laughs> no tak ono potom, viem vím, že občas nejaký Belarus to vyhrál, ale pamatuju si Andrej Kulebina, hey. ktorý zápasil s nejakým úplne neznámym Tajcem, no pro nás, ja som byl na Royal World Cupu, v letíce 15 asi, nebo tak nejak, nechci to kecat. A šel prostě s random tajcem, takáme tak Kulebin, to. a ten týpek používal jen puškik a porazil ho. Jenom puškikem. Hej, to je ako, tí tajci sú tak jednoduché. Dneska bol zápas. <ský> Skvelé, <ský> jak si <ste povedal. ský> ja to povedal. Nebudú rozumieť na šťastie, ale nie, ja to nemyslím, ale dneska bol zápas alebo povára, pár dní dozadu, lebo uh, superleg super takeru na Van Championship. Takeru je najlepší k 1 plne z najlepších. Superleg je hlavne tajec. Ono porazil len typ, lowky, kolono, typ, lowky, kolono. občas udrol nejaké direktiky, išiel preč a 5 kôl, tak toho vyškolil. Aha. Oni vedia proste vyhrať ten zápas tipom typom a round -kickom to je akože za mňa úplne že úžasné, ale my to nikdy vedieť nebudeme, že podľa mňa. Toto, oni to, to, oni od malička, oni to majú tak načasované, že... Proto milujú Čingize. Ten je proste úžasný za Za mňa si je určite najlepší. Nejlepší tady boxer podľa mňa sveta. Teďka. Ale s neho trenér Andrej, Andrej Gridin, od toho sa náš trenér dosť mm -hmm. učí. A to je taký to bedná kapacita. Uh, ale nevím, jak to má se sparingu, podle mě zdi taky tvrdě. Já ja jsem počul, no, že, že když tu v Čechách, u vás na nějakém kempe, Aha. tak on si dal ty penové i tmaholeně, děsně rukavice a věděl tam zabít člověka, že jo, jo. Že tam pár lidí padlo na kaočko, no. Já ja si pamatuju ten čingis, když ukazoval s Vladimora čikem tak že vždycky, ten řekl, ukaž tohle, tohle. Ten, má ten byl tak rychle, že skoro nešel vidět. To je neskutečný, jako u toho, u toho činkys, že on má všechno, on má dar na to tělo, pohyby, všechno. A když sa říká k tobě zpátky, tak víceméně, když uh, ty máš spoustu podobných úspěchů, jako právě jako Chingis, Ifmi, mi Vaka a takhle. neviem, jestli vlastně Chingis byl na Vaku, ale Ifmi má asi tak 14, 14 za sebou. si mohla popsat jako fanouškům, jaký všechny ty tituly máš, a tom pak z toho jeho špekulantského hlediska může popsat, co to vlastně znamená, ten ten titul. Uh, no, som majsterka Európy v seniorok, V Európy Vako, Čiže v senioroch majsterka sveta IFMA a v senioroch. Čiže mám vlastne všetky štyri tituly európske a svetové v dvoch rôznych športoch. A ešte som vyhrala svetové hry v tajskom boxe mm -hmm. a bola som druhá na svetových hrách v kickboxe. A ešte som vyhrala svetové bojové hry. A ešte... Vem to opasky, dvakrát veľa sveta. A, áno, a ešte mám dva, dva, dva opasky majsterky sveta VMC a jeden opasok interkontinentálnej majsterky VMC. Aha. A teraz, keby popsal ľuďom, uh, ktorí tenhle sport vůbec vôbec neznajú, čo to vlastne znamená? A zkus to třeba previesť i do terminológie, kdyby to bolo v MMA. Mm -hmm. Tak to, čo vydá to Ifma, ako to sú amatéry. Takže v MMA to môže byť IMA. Ale báme sa o tom, že Monika všetko vyhrála v senioroch. Lebo mm -hmm. sú prostě hlavne v Čechách, reálne špekulantskí zápasníci, ktorí hovoria, že sú majstri Európy Ifma a napíš, že to bolo v kategórii U23, teda v také B vo veste, kde boli dvaja. Alebo zabudol písať často, aj, že to bolo v junioroch, lebo predsa len v junioroch vyhrať niečo úplne iné, ako v senioroch. Takže asi Monika má všetko v senioroch, čo je proste... Ten úspech je taký špeciálny, že vlastne nikto na Slovensku nedokázalo. Mm -hmm. Či už vyhrať Európu, svet v K1 alebo v Tajboxe. Pardon, svet vyhrala ešte Veronika Petriková na Slovensku v K1. Ale akože nikto tu nevyhral všetko, že Európu, svet v Tajboxe. Jednotke. A pro nás UF s -kom. no ten IMA podľa mňa, to vidíš tam konkurencia, vy moc zatiaľ nemáte medaily, nie v senioroch? V seniorech, myslím si, že nechci nikomu krivdiť, ale mne sa zdá, že do tých seniorov ani moc lidí nejezdí, mne. Takže ja, teďka máme Tagira třeba. To je pravda, ta tam nemôže ani profík. Nemá no. ani jedno profi, tak, tak, je to komplikovanejšie. To ti kluci radšej idú zápasy jako do profi. No, profi. Je to jako jednodušší, máš za to už peníze, Áno, akože, tak. ja powiem, že z pohľadu mňa, ako fajtera aj trenera, je najťažšie v bojovom športe K1 tiebox vyhrať IFMU v senioroch. Podľa mm -hmm. Poľa ľahšie vyhrať hoci, aký profil pasok, ľahšie je poľa mňa vyhrať One Championship, ako vyhrať IFMU v senioroch. Ja si taky myslím, že IFMA je fakt ako, že lidi říkajú, vlastne Kejta tady byla, že Vako majú u neho 16-letí kluci v gymu. Neviem, či si to slyšal. to ma nasral trošičku vtedy. On tě nasral? Ono. To je tie chujovina, vieš. To, čo vyhral Vašek Sivák, je proste top. Ale akože nevadí Vako, kvôli pravidlám. Nemá to nič z profi, lebo IFMA je rovnaká ako profi tiebox. Ale Vako je troška, sú to sračkové pravidlá. Hmm, lebo hmm. nepravedlo, o to bodovanie. Oni tam bodujú jo, proste. Low kick, low kick, low kick, no, ty low kick. môžeš utekať. Ja som videl zápas, lebo typek dvakrát rátaný, furt utekal, len kopol low kicky a vyhral zápas. No, to som mi taký nelíbi. No. To ja čiže to... som tiež mal prísť zápas na Vako na Európe. Ja som naháňal Turka, som mu nahodil koleno, on ma nabodoval low kickmi, lebo som nevedel, ako to funguje. Ale som ho, mo... proste prvý by som jasne vyhral. Aha. A tam som prehral 10 bodov, vieš? Jo, to si myslím, že bol taký status tehdy, ne? Ó, určite, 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 áno. Krátky nebol nikdy. <laughs> <laughs> Takže, hej, no, že tam mi vadí na to, ako to bodovanie, v tom, ako sa s zhodnem, že to pieš iné ako profi, tam ti to sa len pinkať a utekať, ale vyhrať to je stále extrém. Ale Aha. za mňa preto ITMA ťažšia, keď ako boxer, pre mňa je ľahšie, by som radšej išiel na VAKO ako na IFMU. Aha. Lebo je 3x2 minúty vo veľkých hraničoch, lebo sa môžeš nakopnúť a if máš 3x3 v tých ponožkových, čo máš ako profi. Jo, jo. To je masakera. A tam, tam... Ty, ty, ponožkový mi príde, že to akorát to je akorát jediný, čo tak si ten hlas ešte neskluzí. To je možná aj horší, ako, je, než, je, než ty bys nemiel nic. Ako... To je brutál. To je ako, to, ale pre mňa je ako, že if má to najviac, čo môžeš v senioroch, ako v Thai boxe, kanadské vyhrať. Ja si, aj... ja si myslím, že možno aj v bojových sportech. Více hej, no, Lebo tak z... vo vanku sú baby, čo na IFM nemajú ani medailu a chodili tam. Mm. A bola tam aj že tá je to taká šampiónka, vieš? Mm. bola tretia na svete, vieš? Mhm. Mm to si hovorím, že ty vole, <laughs> že to Indie pre mňa. Pre mňa IFM akože, ako hovoríš, úplne to najviac. Mm-hmm. Vlastne, vlastne Valentína Ševčenko taky vyhrála asi. A Johana. A Johana taký. No. taky. A ona bola vlastne v tom Royal World Cupu. Ona startovala za Peru. Valentina Ševčenko. No. To je, potom vlastne v UFC ako pro lidi to. Uh, a když se vrátíme k tomu PML, teď teďka um, v rámci nějakého proma nebo něco, sú na plagátech MMA zápasníci, tak co se teďka chystá novýho? <laughs> jako si povedal, ty MMA zápasníci sa chystajú nový, tak máme taky úplně nový, dá se jedinečný koncept. ja opravdu nevím, či ino na světě robí niečo podobné momentálne. Mm. Budeme mať na podujatí zápasy v Muay Thai a MMA, čo nie je až také špeciálne, veď Van Championship mm. aj to robia, a budeme mať na podujatí aj ring, aj klietku. Že budú dv- dve veci, jo? Budú dve veci, ale, ale, v jednej. Aha. Bude špeciálna drahá konštrukcia, <gülňujem> <gülňujem> ktorá sa vlastne za nejakých 10-15 minút dá prestaviť z ringu na klietku. A bude to meniť ako nejak... Veď ako... Alebo to bude trvať, Pemelko za, začne piatimi zápasmi v tajskom boxe v ringu. Mhm. Potom bude štúdio, kde rozoberieme nejakú ďalšiu kartu, či naša MMA karta. To štúdio bude až nejakých 10-15 minút. Počas toho Uh, chalani prestavia ten ring na klietku. Uh -huh. Začne MMA karta, tam bude 5 zápasov, skončí MMA karta, zase dáme nejaké štúdio, 10-15 minút a presajme zase ešte klietku zase na ring a dáme posledné 3 zápasy hlavné v tej boxe. Takže my to nebudeme raz prestavovať, ale vlastne dvakrát. Takže... A proč ste to neudiali Takže, že by ste dali třeba 5 MMA zápasov na začátek, kvôli nejakému udržení toho publika, chceš nejaké zmienie, nebo by ja si predstaviť, či? že Filip Macek a Vojta Barborík pôjdu 4. 5. zápas a potom bude 8 zápasov <laughs> po nich ďalších. Je to také, yeah. že vieš, sú to proste brutal fightery, s ktorým chodí hlavne zápasy, tak ja som chcel hlavne, aby končilo to PML ako tieboxom v ringu. Takže mm -hmm. my sme vymýšľali, že ako to urobiť najlepšie, aj boli všetci spokojní, tak ja som povedal, tak posledné 2-3 zápasy, to väčšie budú titulové, PML, tiebox a predtým dáme čas hlavnú a predtým ešte tiebox. Mm -hmm. Je je musí ťažké to je, požádať kvíla akcie. A zároveň uh, ty pomáhaš spolu, spolu pořádat tie akcie Nebo... Áno, áno. Ja som taká holka pro všetko, že keď niečo treba, tak spravím. <laughs> Hej, teda teraz máme sa <laughs> na teda nejaké sociálne siete, Je taká vlastie šéfka mm. našich sociálnych médií. Aha, aha. Akože náš tím je malý, ale je šikovný. Ako, kolik vás je? Takhle, kolik ľudí sa so to stará. Akože 1 2. Akože. Nek, ako, je, sú... ako, <laughs> <že nie, laughs> ako teraz máme vič partnera Fortuna, tak všetky jednoduchšie máme lepší budget, tak vieme si nájsť nájať aj viac ľudí, ale predtým to bolo ja že jeden človek na videá, jedna grafička, ja na všetko, jeden človek na produkciu a jeden človek na sociálnej siete. Áno. A protože strašně často ludi, si, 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 to lidi čas... že ty si řekneš PML, nejaká organizace, môžu mi tam udělat tohle, môžu tohle, ale neuvědomují si vlastne, že za tím stojí jako pár ľudí, ktorí to dělají jako třeba srdce. No a to je to, že u nás je výhoda, že to všetci sme nadšenci, že ten, co robí videá je vlastne Masta, tréner X-Gymu, mm -hmm. hej, že je Grafička je Terka Štechová, reprezent reprezentantka CMT a v Muay a zápasnička, hej. Aha. Uh, sociálne siete mala Lenka Škundova, či je reprezentantka Slovenskej Muay asociácie a moja zápasnička. Uh, ja to mám sa ako zápasník, produkciu mal Robokajanek, ako vieš, by, čo robil mm -hmm. Infusion aj vo 15 rokov, takže všetci to robíme kvôli nadšeniu, ako je tomu, aby sme pomohli tomu Thai boxu. Mm -hmm. Vlastne nikto toto nešiel s tým, že a ah, toto je parádny biznis, poďme do toho, lebo je tu veľa takých ľudí, čo založili organizáciu, v živote som ich nepočul, prišli od nekaď ďalej ďal a pomýdeli v tom len peniaze a že to bude dobrý biznis, tak to budeme založiť. A to si myslím, že takýhle biznis plány častokrát proste nevídou. Mne si, že vždycky ti lidi poznají, když to mi to srdce a ta znalosť toho sportu. Hej, ja to ja tiež myslím, že vlastne, veď, to poviem na ja si že tak RFA funguje, alebo začalo. Ja si myslím, že, funguje, hmm, ja si myslím, hmm. že proste, ja poviem to, čo si naozaj myslím. Za mňa Boris Marhánsky není človek, ktorý bol nadšený pre športy, hmm. on robil nejakú in, inú oblasť, ktorý bol, dajme, šikovný. A ja si myslím, že len proste vycítil nejaký potenciál, že toto môže byť aj dobrý biznis. Mm -hmm. A že ja si myslím, že priorita bola hlavne to vyťažiť nejak finančne alebo biznisovo a potom, alebo nepomáhať vojým športom, vieš, že... Aha, aha. A to je plná zlá motivácia, že keď idete do takéhoto biznisu, lebo vidíš, že tak ono sa darí, tak založím si ja a bude to tak isté, tak mm. Plne tak úplne nefunguje. A to asi sa tak plne aj ukazuje pomaličky všetko, vie, že my máme rozpočet úplne minimálny, sme mali posledné dva po roky a sme plne robili dobrú robotu len tomu nadšeniu. Uhum. Uhum. Takže, tak. <laughs> Moni, když se vrátíme k nějakým tým zápasům, tak je třeba ještě někdo v Československu, kdo s kým bys chtěl zápasit? Vím, Klára Stranadová poměrně jako, že ta vyhrává taky spoustu jako věcí. Vlastně, no, tady. Čtyři zápasy. A všetky si vyhrála? Nie, tri z nich som vyhrála a podľa mňa posledný krát... A jeden odrobali. <laughs> no, no, to bolo na tých svetových hrách, keď som vypadla v 2022. A to bolo, že, že extrémne tesný zápas, akože na tie bodové listy. Ja si myslím, že ja som vyhrávala jasne, ale rozhodcovanie, ako to divno, bodovali. Končilo to remizou a zrazu zvedli ruku jej, lebo niekto musel postúpiť. Alebo aspoň tak som to ja brala. A bolo to také divné. Takže, ja neviem, akože trikrát predtým som ju porazila aj v prochy, aj v amatéroch. Ne, neviem, kto je v tej mojej váhu, keď to na Slovensku v Čechách. Teraz začal nikto, ty sa aj Viky Bulinovú porazil a vlastne všetky mi si zapasila, vieš, čo tak tvoje váhe boli, takže... Neviem, asi začal nikto, čakám. My sme tam Fajka, což je naopak úplne tá netiežší váha a on si musí zvať sparingy a, a je to asi náročné. Jak to máš ty? Musíš do kempu vždycky niekoho pozvať? Nebo ja som toto mala v mma lebo v mma to bolo akože ťažšie, a čo sa tajského boxu, tak ja si myslím, že ja si veľmi dobre zasparujem s tými chalami, čo máme v gyme, lebo oni sú ťažší. Akože nie, že o 40 kg alebo tak, ale sú ťažšie, čiže ma vedia aj tak, že otúžiť, že tie sparingy nie sú nejaké, ľahké alebo tak. A nikdy nedostanem také údery ako kopy ako ako na tých sparingoch. Ako, myslím, do tela, nie do hlavy. že veľa máme v klube takých 60 No. že tých chlapí majú 60, 64 kg. To je ešte to taký pohode rozdiel a vedia to akože po dobre kontrolu. myslím, že ona má fakt kvalitné sparingy v pomedzi tých A hlavne, keď mám kváčne, hl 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 má nejakú superku, že na niekoho sa pripravia, napríklad aj teraz, čo sa pripravia, som, som rád sa mi do toho tajska, tak to má vždy hovoriť tým chalanom, že čo na mňa majú robiť, že čo tam moja superka robí. Mm -hmm. Ale my čisto proste spa, uh, simulujú tú superku, len o pár kil ťažšiu. Takže potom to zápas je trošku no. ľahšie. <laughs> Když sa vnáš třeba... Um, zápas MMA a zápas v tajském boxu. Přijde ti, že v MMA, uh, nebo v tajském boxu to telo je menej opotrebené, než MMA? to je dobrá otázka. Uh... No to je isto. <laughs> Hej. Tak, tak ty si mala Pri... zra... keď pripravila EMA, si mala furt zranenia z EMA. Veď si šla na operáciu kvôli EMA príprave. <laughs> ale, ale on sa pýta, na zápasy. Nie? Či na prípravu sa pýtaš? Na zápasy, na zápasy. No, lebo na zápasy to je také, že od supera. Vieš, že podľa toho, akého štipačku dostanem. A zatiaľ som mala každé ťažšie zápasy v TSK boxe ako v MMA, tak v MMA som mala 4, takže nie je nič, čo ho môžem Ale čo sa týka tej prípravy, tak pre mňa osobne tá MMA príprava bola náročnejšia. Ja som bola veľmi často zranená. A čo by si tak vybrala? 3x5 minút MMA alebo 5x3 minúty Thai trikrát fem minut MMA. Tak ten tai box ale jako ja jsem si vždycky myslel, že som videl MMA, kluci co chodili trénovat, já jsem trénoval tai a říkám si, jsem si že to jako Že se můžu mlátit na zemi. Teď když děláme MMA, a myslím si, že je tai box. Nebo jsem si tým tím jistý. A já se sme sprawoval s chálami, na box. Tam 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 priestor, kde vieš nejak oddychnúť tam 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 presne, tam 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 to nie je damage, ale v tom tieboxe toho nemáš, že... Hej. A zároveň, proč se ptám a na co narážím, že zápasníci v tajském boxu mají často, když teďka nebudu brát ty tajce a ty otřené lidi, tak máš třeba 100 zápasů, Michal Krč má tak 140 třeba, ale v MMA nikdy takovýhle, takovýhle počet zápasů není, strašně moc se stráží rekord, v tajském vlastně na kdo to říkal, jestli to byl somrak, že říkal, že, že to je jedno, vlastně, že vyhráváš, prohráváš, ale dôležité je, kam se dostaneš dál. Uh, a jak, jak, to máš ty, v tomhle tom? Jak to máš nastavený? Tak ja nerada prehrávam A, a bylo mě veľa prehier za, na to, koľko mám zápasov. Čo? A kolik, máš zápasů, je statistika? Asi 105 zápasů mám. Čo robíš? Na mikrofónu hovor. Furt ti lieta toho. <laughs> Sorry, 105 zápasov mám. No, ne, v pohode. A, máš... a koľko? Asi 20 prehier? A nie, menej. 15, podľa mňa. ale dokupy za matermi. Čiže v profi, ja neviem, či je možno 5 prehier alebo koľko. 4, 22, 4. A jak to sa teda... Tak. Jak to sa podľa vás neřeší tolik v tajským boxu z rekord? Lebo to není šerdok. Keby to bol šerdok pre tajbox, to by sa to riešilo. A proč nie? Lebo, nie je to nikto do No, akože sa to... Zase Ale to, hej, proste to je bordel. Chápeš, to, to nemá, že... Že tuto každý vie, že vieme, ako najviac UFC a je to úplne také, že nediskutabilné. Tuto v tajskom boxe nevieš úplne presne no, teraz už poveda, vieš, Teraz už vieš, teraz máš to vančenie Dobre, to, ale predtým si, si, nevedel. Takže problém je, že v boxe máš boxrek, čo je dôležité. Mm -hmm. to, MMA máš šerdok, v tebu si nemáš nič. Ani v k 1 Čo je problém, lebo tebe príde niekto a ty nevieš, kto to je. A vlastne ani divák nevie, kto to je. Takže nikto no, nevie, ale to ja, ale ja som narážala mm -hmm. na tie tituly, vieš? Ja, no, VKU je, no, a podobnej krajiny vie, že VKR, jo, jo. si promotor zaplatíš si opasok a tvoj zberaný si ide o majstra sveta. To a pri má 10 zápasov, to urobilo poľa najväčšiu škodu tomu jo, športu. Jo, jo. Ja si ja pamätam, keď bol OKTAGON underground, každý postar tam bol majstra sveta. Jo, jo. Je to písané že tu máme toľko majstrov sveta? Hovorím, no kámo... VKU, VKF... VKF, ja som majstra sveta VKF, ale to už nikde nepíšem, sa to hambím. A <laughs> nie, že hambím, Veď vydal som to regulárne, ale mne to príde také dehonestujúce de voči Monike. Vieš, že sveta VAKO no, a VMC a je to rozdiel. A já... to, Setejným, to, to, to zájde... víme my, daji... rozumíš, to víme my, akože, co znamená IF má to. Ale ten, ten bežný človek sa podíva mistr sveta a už nečte je jedno tie tri písmenka zatím. No, Čo nám sa stalo, je, keď som vyhrala, bola som prvý človek zo Slovenska, ktorý vyhral majstrovstva Európy VAKO v tom kickboxe v k jednotke. A chceli sme to nejako dať do, médií, že prosím, že takéto sa deje, to bolo 2016 dostali sme nejaký kontakt na, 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 neviem, či do telky alebo tak a oni, že no a my sme tu majsterku sveta mali minulý týždeň. <laughs> a je zaujím, že to nie, proste to bol nejaký fejkový radový titul, vieš, že nejaký ja, ja. uh, VKFU a neviem čo a, a proste mňa už nechcel, lebo som bola len majsterka Európy. Hej, ako to bola taká doba, ja spamätám, že sa tu fakt tie opasky búchali ho hoci čo. Ja som búchal nejaký proeurópsky opasok VKU, vieš, a bolo simply the best, tá doba, to mi prišlo, že, že by, že by nebolo tituly... Pomohol mm. toj situácii? Hej. A čo no, by to bolo dole podujate, len proste tie, tieto opasky VKN, VKJ tomu škodia podľa mňa. Už mm -hmm. ku to nemáš a každý, proste nemôžeš povedať, že si majster sveta VMA, len tak, vieš, že každý chápe, že tie chujoviny asi. A každý povie, že som majster, majster, oh, som šampión oktága, ša, šampión Bellatoru a ty už vieš chápať, že aha, to už niečo znamenalo. Keď povie, že som šampión nejakej chujoviny, tak prostě vieš, že... Chápeš, že to je nezmysel. Ak by... máš staré sveta, tak si prosím máš sveta. Nikto nechápe, že je nejaký rozdiel medzi VKF a Vako napríklad. E, Nebolo by dobré na tom nejak skúsiť zapracovať, teda, aby, aby fungoval nejaký share-dog? Ja, pro... ja mám kamoša v stránku Fight Record, ktorá vlastne mala vzniknúť ako share-dog. On to je strašne komplikovaný. Ty potrebuješ miliardu ľudí, čo ti budú trackovať vlastne všetky výsledky zo všetkých krajín v tom športe. No ale v boxu to je? Vieme MMA to? Dá. Ja to, ja, akože to je masakr, no. akože to masaker, no? Ono to je dôležité, ale keď myslím, že problém je v, taj, v Tajsku, že tam to nemá šancu vytrekovať, mm -hmm. že tam je podujatí 3000 denne, mm -hmm. ale hej, ono to je pre strašne dôležité. Minimálne keby sa robili, že by som ro, ro, robil pre Slovenska českých zápasníkov, že to viem mm -hmm. si zistiť, že kto ide za a robí nejakú tabu, ako on to je dôležité. Viem, že Raja Mader, nad tým teraz o tom horili RWS ako organizácia, robí mm -hmm. taký šerdok, lebo tiež vedia, že pre ten typu stojí dôležité. Aha. Ale nie je to úplne také úplne jednoduché. Ale hej, takže je to dobrý nápad, ktorý by pomohol tomu športu veľmi. Tak ty si takový v tomhle tom ambiciozný. Nemám čas a, a... a tak za chvíľu umrem podľa mňa za celé moje stavy infarkty, čo mám toľko toho na sebe dané, takže nemusím toľko toho mať. No a jak to teda, jak to funguje v tom vašem, Eh, jak moc dokážeš eh, Tomáše respektovat jako trénera? Ja vím, že to musí byť určitě jako problémy, taky som zažil to, to, eh, tak jak, jak to vlastne funguje v tomhle? Jako dokážete to prepínať role? Nebo? No, ja si ťažšie ako on, lebo on velí, takže to je pre mňa ľahšie. A mala som s tým kedysi väčšie problémy, ale teraz už som si zvykla. Tak viem, že proste čo mi on poradí, alebo tak, tak to je správne. Len niekedy Proste sa mi nechce ísť z toho plnohodnotného vzťahu do tej podriadenej role. Mm -hmm, mm -hmm. To je akože dosť náročné niekedy. No. A jak to môže... Normová Monika? Da, Ale da, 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 hej, a ja, ja, ja mám sa niekedy strašne nervy. No Keď mám tréning, po... ani sú hlupáci, že nechápu, čo ho im hovorím. A ešte ona frtlo do toho mi niečo. To podriva no, strašne autoritu. Jasné, tak nerobia angličaky. Neviem, či som raz aj nevedel z tréningu, alebo u ale Maďa ja som, ja som, som vedel Mňa si nehodil, Maďa si vyhodil. Som videl, že tak ťahý o to. A tak angličiaky robím len tak raz za rok maximálne, <laughs> že to je taký že extrém extrémov. Takže no, lebo najprv, keď mám fakt zlú náladu a ešte ma oni, ostatní nevajú. Čo, keď sa treba pohľadáte doma a pak idete na tréning? Hm, mm, áno. To je v pohode, to je v pohode, keď nechme odvojiť, ona tak to je v pohode. Tedy no. mlčí práve, že vieš, keď je nahňovaná, tak ona tedy mlčí. Ešte. Tak, chcem vtedy. každého zbiť vtedy. Tedy je taká poslušná na tréningu práve, že. Hmm. A ty trénuješ, Tome, i když vedeš, vedeš tú skupinu, nebo, nebo, už ne? Ako kedy, tento mesiac len trikrát. <laughs> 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 Takže akože snažím sa trénovať za čkarmi, lebo podľa mňa je troška rozdiel, že keď ako tréner len pozerám na nich a keď ja si, my sa strašne točíme vo a my nechme na celý tréning spolu, že keď ja, ja, tých ľudí mám zo sebou ako vo dvojci, tak ja viem do detailu opraviť, ako keď len pozorujem nejaké veci, lebo ja cítim aj ten úder a vidím, čo robia zle. Takže pre tebe je lepší trénovať ako a ako tréner <hým> určite. Len ono to proste sa nedá robiť do nejakého veku, ale pre nejakého trénera je lepšie, keď aj ja s nimi sparujem a keď ja všetko s nimi robím. to no, u nás lapujem len ja. Nikto nemôže, ako nelapuje zápasníkov. mm <hým> Lebo... Si takový, takový, veci, ktoré sú len tvoje, že? Ano. Nechoď sparovať spárovať. Áno, áno, áno. Akože u mňa akože to znie ako fašizmus. No, je to takový, no, trošku. ale u mňa nemôžu ani si trénovať, bez toho, aby som to vedel. Hmm. Ja som to vysvetlil, že dobre, že keď chceš byť dobrý, potrebuješ mať v tom tréningu dlhodobý systém. Aha. To nemôže byť, že pondel prídeš ku mne, v útorok si ideš niekde zatrénovať, neviem čo robíš, v niekomu, neviem čo robíš. A vlastne ty môžeš robiť niečo protichodné. Ja ho môžem niečo učiť, čo ho bude druhý odnaučovať, alebo opačne. Vieš, že podľa mňa, aby si bol dlhodobo fakt úspešný, tak musí to mať všetko hlavu a systém. Mne nevadí problém poslať niekoho niekde, len musí vedieť ku komu a čo tam bude robiť. Takže tomto som taký akože že dosť hej, že u mňa si moc človek, ktorý by chodil kajetať asi nevydržal by. Ja to, ja to strašne nemám rád. Lebo to hovorím, že ja ti dám môj čas, ja sa ti veľa venujem, všetko vymýšľam a ty potom ideš niekde inde a vlastne neviem čo robiť. je taká taká mm -hmm. dehonestácia mňa, takže <laughs> takto mňa nefunguje, no ja často, no často, často u vás z tréningu vidím, že zdíte v do boxerek, čo si myslí skoro všetko. Že do boxerek, ale je zdívať doča do zlo kombinácie. Mm -hmm. Je to, hm, mm, ti, že príprava uh, je stejne uplatniteľná i do profi? Nebo to připravuješ kluky spíš na materskou ligu a na budování. A e, a je to profi, Ono tak tie dlhé kombinácie, no to vyzerá protože pretože dávame najviac na tohle, ale nie je to veď, čo robíme, ako že my ako máme, máme útorky, máme hlavne drily a to sú lahké kombinácie a vyvážať to ale to nebudem točiť, lebo to tak ľudí nebaví. alebo. Kolehká kombinácia do, do krytu. Nie, nie, dokrytú, do krytu na To na do krytu udierať. Fakt? No jasné, to je proste odraz vytočený úplne pre teba. <laughs> <laughs> takže, takže u nás všetko do, dvoj, do, dvoj, do, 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 do ruk robíme. akže robíme niečo do, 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 dvojaku, ale to majú prikázané, iba do ramien, od ramien niž, že nemôžu udierať, aby to nedobalo na hlavu napríklad. <laughs> ale akože hej, robíme tie kombinácia a to robíme len piatky a to je jedna vec, strašne to všetky baví. Ja to to nechápem, že ich to aj to baví, ale každý sa teší na piatok. A druhá vec, pre mňa to je strašne dobré, že ľudia vedia reagovať, že keď udreš odtiaľ nohu alebo kop, tak ty vieš stále pokračovať. Mm -hmm. Lebo poviem, veľa problém, veľa zápasov takých, že oni nevedia urobiť viac ako dva údery v zápase. Alebo kopnú, alebo nejak zle stúpie, alebo niečo a nevedia pokračovať. A tie dlhé kombinácie sú strašne dobré na tú motoriku, podľa mňa. mm -hmm. že Ty vieš robiť 15 úderovú kombináciu a držať taký ten stabilný postup a vedieť pokračovať aj z háku, aj z lowkiku a stále niekde, vieš. Mm -hmm. Lebo tebe stačí... Ty naše dlhé kombinácie sú vlastne štyri krátke kombinácie. Jo. Možno to tí ľudia nevidia, ne. ale reálne mi robíme povedať furt to isté do kolečka. Len stredám tie kombinácie. A tak drill to kill, že jo? presne, říká, presne. No, akože reálne my, máme napísané, že pondelok čo robíme, v útorok, stredu, piatok a my robíme furt do kolečka to isté. Ja obmeniam formu, ale reálne to je furt to isté. formu, aby ich to bavilo, lebo na hlavu, vieš, pre stále to isté miliónkrát, ale psychicky ťa ja to omrzí a vyhoreš. Tak to musíš robiť zabavnou formou. Mm -hmm. Takže tak, že si říkal, že pátky teraz sa, udieráte jak? Také holandské taký holandský, že to máme tvrdosť, šinky, chodíme ten sparing do tela, najtvrdšie, sa dá, a plus túto kombináciu na výbušnosť. Že to jo, jo. robíš že akože fakt na sa dá. Ale my to máme na balovačky. My začíname, že minútu robíš len predná zadná. Jo, jo. Potom pridaš predný hak. Pominúš iba low kick. A vlastne po 10 minútach skončí taká kombinácia, to robíme 7-krát. Jo, to mi byť tak nabolovať postupne, proste, aby ten mozek sa na to zvykl. A vieš, ja povedal, že ty tam máš takých šikovných, to u nás nevedel robiť ani 5 úderov. A ja hovorím, kámo, ja mám u seba takých retardov, že <laughs> to nevieš predstaviť. A keď ja dokážem tých retardov naučiť, tak je to proste problém spôsobom trénerovi, ako v tých ľuďoch, lebo u mňa, kámo, ja nemám... Monika je talentovaná, a možno ďalší dvaja zápasníci sa s tým spomínajú retardí, Tedy ja neviem, čo by robili, keby fakt ma nenašli. Akože fakt. Aha. Sa si povedz, plná manžel, dve te... Ale třeba u nej je vlastne pekný, hm. že, že vidíš tú cestu, akože, že to nevzal. Taký spousta výher, spousta proher. Ano, tak pôl na pôl možná. Tak ne, tak ja si pamätám, že mal taká seriu 8 preher v rade. Vieš čo, veľa ľudí by zlomilo a potom... A pak nejaký opasok, že? Áno, vyhral VMC opasok interkontinentálny v, Uzbekistane, v Uzbekistáne domácou hviezdou, čo je podľa veľký úspech. Potom majstra Európy VMC, vyhral Slovenskú pyramídu, VMC kde porazil Boráka a Kriváka. A zrazu mal, že 10 výhier aj jednu prehru, alebo 10 výhier mal za sebou, vieš, čo je brutál. Ten tajbok je zvonok krásny, že ty máš aj zlé obdobie, ale to neznamená, že tvoja kariéra skončila. Presne tak. A to, ale, to, to mi príde, že my mají ľudí pocit, že prehráš jeden zápas, dva a už si na odpis. Už sa to mi tak mluví, že třeba Melon Petrášek no. prehral dva, tři zápasy a všichni už tvé, tak. Ale to je dobrý príklad, že to Ronny podľa mňa. Si zvrhl, že on nemal dobrú bilanciu na začiatku, lebo mal hlúpe zápasy a teraz je prostě absolútna topka. Mm -hmm. A nemá, že 28-0. akože jasné, ľahšie se to predáva, ale hej, ja si opäť súhlasím, ako hovoríš ty, no, že ľudia si myslia, že po troch prehrách môžeš ísť, skončí kariéru. Víš. Ale jak to máš s nejakým, nebo máte prostě v, v tom týmu, že asi pomáhaš taky, že jo, s tréninku, tréningu, minimálne nie. žen, ne? No počkaj, ja mám akože svoju ženskú skupinu, ale to nie sú zápasničky. Fitbox. Zápasničky, mhm. čo sú, tak to všetko trénuje Tomáš. Jo, jo, jo. No a jde mi o nejakú takový vlastní rukopis, že pro mňa je dôležitý, když trénujú lidi, každý má inú jinou stavbu těla, konstituci a podobne. každý ho baví niečo jiného, niekoho baví skopat a podobne. A nelíbí sa mi úplne, když niekto vytváří takový ty generický zápasníky, dělají dva háky to a všichni zápasí stejne. Presne, a to je úplne kľúč úspechu. Individualizácia. Ja prostě, ja mám, my máme teraz 15 zápasníkov a každý je úplne iný. Mm Ja -hmm. mám dosť ľudí, ktorí by som v živote dal v malých rukaviciach. Lebo na to nemajú štýl. A to je pohyblivá a je úplne sedia malé rukavice že tam mám proste ľudí, čo vedia zapasiť k jednotku, ale nevedia tajbok zapasiť. Mám tam zase ľudí naopak, čo živote nepôjdu k jednotku, lebo vedia len tajbok zapasiť, lebo ja klinčovať. Že akože my máme, podľa je taká výhoda, že máme strašne komplexné tréningy. Že pondelok máš pohyb a box, útorok máš kopy, klinč, stredu sparing, štvrtok máš footwork, piatok máš také holandské drily a na mm -hmm. A ka, ja vidím, že každý je niečo iné, vieš? A to musí potom ťažiť, vieš, na tých lapách, v tých sparing a tieto veci, lebo ja to tiež nemám rád. Nikdo Nikto nemá taký systém, ktorý bude fungovať na každého. Ale dřív, dřív byli Jimmy, kde si věděl, prostě du s tímhle Jimem a presne víš, čo ťa čeká. A to je teraz. A teraz s... vieme, že ideš s tímto, on Je klinčovat. Ideš s tímto, on bude vieš a, a... To se mi líbilo potom, že ideš s nejakým nějakým a ty si říkáš, já ja nevím, jaký ten zápasník no. pokud, pokud, ho, pokud ho neznáš. A uh, když, se, když se vrátíme uh, to k tobě, tak uh, Teresa Bledá právě říkala, že si často musela jako, vybírat sparingy a, a takhle. Ty, s tými ženskýma. mám, máš třeba niekedy ženu, ktorú si pozveš přímo k sobě na kemp, alebo jedeš niekam na kemp za nejakú ženskú, že víš, že tohle ako ti dá. v tom tajskom tato... boxe? Mm -hmm. V tajskom boxe ani moc, no. akože ani nie Takže vy to robíte že... tak ako... Že, to, že máš tak obrovský obrovské úspechy. Ja sa snažím podobrať k tomu. Mne to nie je ja viem strašne dobre simulovať Monikne superky. To je pravda. No. A to je ono, na každú superku DT. DT ako, inak. Jo, si sa... analýzy, jo. Ale no, keď som chodevala napríklad, že v Akoji naraz v jeden rok, tak ja som sa tri mesiace učila chytať nohy. Tri mesiace som sa odnaučovala chytiť. No, no, tri mesiace som sa učila klinčovať, tri mesiace som mala zakázané klinčovať. Teraz akože robím už tajský je to lepšie, ale podobne je to je na tie rôzne superky, že proste ja pri niektorých superkách nemôžem chytať nohy, lebo viem, že by ma tam rozboxovali. Pri mm -hmm. ďalších zase musím chytať tie nohy, pri ďalších musím robiť steny, pri ďalších zase musím ísť viac do boxu, pri ďalších sa zase musím viac zhybať a Tomáš to mi toto všetko simuluje. A hlavne simuluje to stokrát lepšie, ako keby mi dojde nejaká baba proste... Z mimo. To nie je rozdiel, lebo ja strašne bavím študovať superov. Ježiš, no. To je ako, že toto to, to si ho nezažil doma, on dojde domov, je 6 hodín v gyme, čo si zapne? Zapasy. A pozera to 3-4 hodiny. 2 hodiny vo vani, to mi otopil si sa, nie, ešte túto to pozera. A fúr pozera zápasy od rána do večera. Ale ale to je to tak je, že prostě, když to miluješ takhle, tak akože ono je to v tomto je to super, ale akože taky ten sociálny život alebo niečo, že sme rozumiečo neriešili doma, tak to asi nie, no. Jo, že to je fakt, ako váš život je o tej tamhle no, sporte, ano. Jo, či to je skybox. A to chce ten Mickey. Mickey taky říkám, ne už si ani nebaví. Ja prostě prijdú domov koukam na box. No. Ale mne baví, akože ja mám dať aj formulu. <laughs> <laughs> Futbal. <laughs> OK. Akože v pohode, ja som aj s inými športami v pohode, ale hej, no akože ale keďže mňa, mňa, na tom športe baví, že ty vieš vychovať si človeka a to vieš ovládať ako joystick v rohu. Mm -hmm. A ty vieš pripraviť nejakú taktiku, ak, ak by som na nejakú počítačovú hru, že ja idem proti niekomu niečo robiť a musím mať taktiku. Že a ja hrajte ju to Hrával som, no, na PlayStation. Aj tieto Mortal Kombat a takéto podobné. To je to strašne baví, takže mňa baví strašne, vieš, že analyzovať Monikyne superky a potom ich simulovať. Že mňa to, to, strašne na športe baví. Mňa nebaví len tak, že tren, mňa nebaví trénovať zápasníka, neviem na koho, len tak a, a, a neísť tam. Ja si neviem predstaviť, že by som nešiel niekoho koučovať z mojich zápasníkov. Na, na, na co, na co narážim, tak uh, Father's Plan, z, z, znáte Father's Plan od Kabiba, nebo Kabibu otec, že uh, tak uh, on měl, jeho plán byl, že Chabib má, prostě na každý měl téměř skoro podobnou strategii, vždycky chtěl toho člověka co najviac vyšťavit, tak aby ten člověk už nechtěl bojovat dál, aby ho tak vysil fyzicky, že ten člověk to vzdá. A ty jedině, jedině takhle vlastně toho člověka porazíš. Že už to nechce, že už nechce bojovat. To, to říkám vždycky svým lidem. Ty ten zápas prohraješ jediný, když přestaneš bojovat. Ty jinak prostě prohrát nemůžeš. Jo, to, že, to, že na body, jako Hej, mi, no? No. Takže jedině, jak můžeš prohrát fakt jako reálně, aby, aby, ten člověk fakt seděl doma zdrcený, takže porazil sám sebe, že ho vyšťavíš. A proto se ptám, jako jestli trénujete tak, že chcete, aby každý ten soupeř sežral ten váš styl a hrál tu vaši hru a potom, potom vy v té hře budete lepší, anebo nebo se prostě přizpůsobujete tomu soupeři. Tak je to strašne také individuálne, že aj s akým fighterom, aj, aj s Monikou, že s kým ide. Mám, ja mám rád toto, co hovoríš, že akože taký natlakový štýl, že vyšťavíš a psychicky zlomíš tých Ale uh -huh. nie vždy a že sa to dá, dá. Napríklad teraz, keď na tom Raja v Tajsku, tak tam sú tri kola, len po dve minúty. A dvojminútovej pauzy. V profi, jo? V profi, uh -huh. aha. Tam majú dvojminútovej pauzy všade v Tajsku, vieš? A to je za mňa problém na taký Monikin agresívny štýl, že také bude furt tlačiť a teba by sa dajú dokopy za tie dve minúty v tej pauzu, vieš? A keby bola minútová pauza, tak by to fungovalo všetko lepšie. No, nemôže byť hlúpa teraz v tých zápasoch, lebo že len tlakom to nevyhráš, lebo tie baby ťažko zlomíš fyzicky. Vieš, takže musí byť teraz rozumnejšia na tom zápasu v Tajsku. A teraz som mal posledný zápas s takou tajskou hviezdou, tak to dostali prvý hlavný zápas a ja som povedal, že dobre, chcem ísť s ňou, ale minimálne na 5 kôl. Lebo ja som vedel, že ona, je, ona je, nemá dobrú fyzičku, ale je strašne dobre na tom technicky. Mm -hmm. A že by Monika si prekopala, alebo proste je to tajka, ktorá celý život kope, tam to strašne bodujú. Tak som vedel, že chcel by som 5 kôl, ideálne 3 minútové kola. <laughs> Oni, že no, ona moc nechce 3 minútové, ale tak môže dať 5 x 2 minúty. Vieš, a to, to mi sedelo, lebo tam vie zapojiť ten tlak, ale akože to je problém, že sa menia tie dĺžky kola, že nevieš niekedy aplikovať stratégiu tak univerzálne. že keby som spôr 3x3 minúty, 1 minútová pauza, tak ten tlak a tieto veci vieme dosť času používať. Ale teraz keby som rad sami, tak o ten titul, tak, mě, tak, musíme byť rozumnejší, že to budeme asi viac bodovať napríklad. To má tak hlavný myslel zatiaľ. Myslím, že, bylo, že môj tréner mi říkal, že z boxu sa nehloupne, že buď to přijde ten človek hloupý a už si mu nepomôžeš, anebo je chytrý a udělá všechno pro to, aby do tej hlavy nedostal. A tím sa narážime na ty zápasy. Snažíte sa i zápasy tak, aby ste měli co nejmenší brain damage, pretože takový ty tanky, co do... no. jdou, sú takový ti, sú prostě dopředu bababababá, ba, ba, dostanou lokty, dostanou tohle, ale ale tak, tak možno sa to diváko nevie alebo ľudia, čo pozrebuje športy, ale ja, najlepšia stratégia pre športy je hit Hmm. Udri a nechaj sa trafiť. Tak by mohol každý rozumný zápasník vždy zápasiť. Ja chápem, že to možno ľudí nebaví, ale to je najrozumnejšie pre teba samého ako osobu aj fightera. Ja chápem, že veľa ľudí si kdovojú dobré zápasy, veď odo mňa mám Lukáša Maninca, čo proste je taký brawler dopredu, mm -hmm. aby sa dostane aj rád z toho. <laughs> ale hej, akože za mňa je najlepšie, že všetkých sa snažím učiť veľa hýbať a proste ten hidden run. Za mňa hmm. to je to najlepšie. Jak to, jak to, máš ty v těch zápasech? Jako přemýšlíš nad tým, že chci co nejméně dostat? Nebo nie, proste, to, nie bá, to, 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 zase jako, že nad tím nerozmýšlím, že chcem co nejméně do, dostať, Aha. ale, ale no já ja chcem tu superku prostě prekonať a nejakým spôsobom ju ju poraziť a, a ja sa tam aj rada pobijem, akože mňa to strašne baví a potom niekedy ma to až musí krotiť, no, že proste akože ja som aj plená... rozmýšľala pri tom. Zápasne by ja nemal rozmýšľať, či si to dostať do hlavy, alebo nie, alebo ideš do rinku s tým, že te, že Ty sa bojí, tu... že ja sa zrániš, tak chobotí, dotknúť, a s tým musíš rátať, aj, že bude dosť nejaké ľaké a budeš krvácať. Ale pre mňa ako trénera je to zase iný pohľad, že ktorý musím ja aj nejak korigovať. Ale hej, zápasník tam proste musí s tým umrieť. Hoď dosť niekedy tie ručník, ano. si musíš, jo? Áno. Ja proste každý zápasník je nejaká osobnosť a niektorí viem, že sa vedia zlomiť v tom zápase. A vtedy vidím, že tam je riziko nejakého väčšieho zranenia. Mm -hmm. Lebo sa keby opustil. Mm -hmm. Tak to radšej hodím uterák. Jo, ale musí sa musí zlomit. Musí hey, to, to musím prostě vidieť, že ja nemá to zmysel ďalej, že prostě viem, že ho ja sa nedá dokopy a nebudem tam dúfať nejaké lucky punch, neviem kedy, prostě. Na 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 to vie Nie, ja pravda. som možno možno dvakrát rušník iba. Mm -hmm. Podľa mňa v hlave mám jeden, dva. Viac nemám. Mhm. Ja mám jeden Dobre. <laughs> ty máš jeden hodný ručník? Ja akože nie, ale ja si pamätám, že raz hodil, keď ja som bola v rohu, ručník. Jo, jo. Ale nie pri môjom zápase, pri takom jo. amatérskom, čo ma len prvý zápas úplne. A ty si začínal teda přímo u Tomáše trénovať? Áno, on mal vlastne na starosti na skupinu, vtedy, keď ja som začala chodiť na tajský box a tam sme sa spoznali. Náborová skupina. No, ak ste, ak, takže ste sa seznámili, takže ako ty si napísala do teda náborovej skupiny, že chcela trénovať. Nie, ja som došla na tréning a on potom povedal, že, že keď budeme, nebudeme si vedieť vybrať rukavice a bandaže a tieto chobotiny, tak proste mu máme napísať, tak ja som mu napísala, že či mi pomôže vybrať rukavice. No a Tomáš sa to chytil a no, mne prestal pokraču, no, prestal už písať. Ti uverím, jak to ti bolo, tak. No, to som skončila už. Napísal mi na rukavice s tým, že vždy sa o 10. náhodou vypol internet, takže skončila konverzácia v polke a pokračovala na druhý deň zase do večera. <toditú> a zase vypli internet od 10. <toditú> a to bolo mesiac, vieš? Som trenčný, internet proste Deský, je, dobrá, <toditú> 10. Ale počkaj, ale ja, ja, som tomto fakt neklamala. Mne rodičia od 10. vypínali internet, ja som na druhý deň išla do školy, na strednú, akože to nebola sranda, ja som fakt? mala tvrdý režim, no jasné, ja som išla na 8. do školy, potom som išla na jazykovky, potom na tréning, akože ja som mala dosť režim a od 10. som mala je z internetu. A ako to, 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 to normálne, čiže rodičia jaký... keď... vypýtahli ti to? No, nebo... vi, uh, nie, no, ako, to, no, nie, vypli to tlačetko. No? Ale pri Bohu, každý deň to, přesně, nebo, přesně to nebola náhoda a ja som, počkaj, ja ti ukážem tie a ja som písala, že už moni mi pačka, Víš, no, už mi vypínajú. Neveríš mi? Ja, ja ti verím. No tak... <laughs> Radšej. Si moc blízko, aby ti neveril. Nie, ale, že, ale ty tomu nechceš veriť, <laughs> lebo... Nie, je to pôde, ja ti verím. A ešte rodičia si to potvrdili, moji. Áno. Moje inboxy boli plné dickpikov. Takže to, čo či, tí chlapi vedia napísať, že to je ex. Nie, ale keď ho napríklad sem objať, tak začne s ho klinčovať. no, <laughs> proste také veci. Co <laughs> čo to tam čo ďalej v tom trenčine? To nebolo akože agresívne, to sme sa proste hrali. Je. Áno, on si písal s jedným hokejistom z nami. <laughs> čo si? Ale on sa vlastne písal furt v tých slovenských médiách, tých, hlavne tých veľkých médiách. Mhm. Uh -huh, uh -huh. 7 rokov. Proste ja tam fakt môžem cecký rič vytrčať hoci kde, ale... Ne... Dobre, ja. <laughs> sme, sme ne? ja som v ja som v Nemyslíš, si je to spoločná... Vy máte jednu spoločnú zálibu, nebo víc? Ja neviem, ta jedna je hlavná. <zstop <estamos> <zstop <we> 90% času... To berá na zlo. Ale hej, akože, vieš, keď som začínal, som si nerátal... Peknú babu je to ľahšie, ako preškradem o chalána, vieš. Klejš treba je proste to fenomen u nás. A tým, že nemáš silné sociálne siete, nevieš mi preda lístky, nevieš mi promovať zápas, nie si pre mňa zaujímavý. A my keď budeme propagovať... A retardov, tak my budeme strašne hlúpa spoločnosť. Napadli tam typka, ktorý tam sa zasa vo srdca. Takže Hanka Gelnarová. A tam sa hádzali aj tie hovna na tej tlačovke. Chuj stáť sa ako najlepší slovenkou v histórii tajského boxu. Za zlato 20 tisíc eur na jeden rok, 20 tisíc eur na, na, druhý rok. Ty našiel si niečo klamlivé? No ale... Uh, ale... Čo? Ale, ale povedať. <laughs> <laughs> roku predtým, než som to vyhrala, než sa to stalo, než som vyhrál celý ten turné a než jsem začal pak zkoušet všechny ty auta, co jsem měl zadarmo a dostávat peníze, které jsem nikdy ani ne, neměl u sebe. Teď my jsme kamarádi dlouholetí, že jo? a i nějakým způsobem jsem <laughs> se i chtěl nejak už nějakým jako lidem ukázat v tomhle roce, že a nějak se vyjádřit k tomu, že jsem to prostě nebyl úplně ten člověk, ako, který som bol celý život. Mm -hmm. o, to, môžeš týka ako řiť, že už si z toho venku? Mm. Nebo že to furt ako nejakým spôsobom láka? Skús opísať, vieš, ten pocit. Proste všichni, Mavar, Mavar, Mavar je král, víš, všude, kde som bol, tak všichni, všichni mne mňa, ako to bol takový hype, že to, že som fakt tomu veril, že som král. Chápeš, musel som sa vrátiť zpátky na zem a dostal som takú facku, co? až takou som nečekal. Určite na to chci všechny upozorniť, ať to nikto nikdy neskouší, a je to to nejväčší svinstvo, co niekoho môže potkať.